Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, priatelia, neuveríte, ale aj 5. apríla roku 2024 vyšlo slnko, čiže sa môže začať ďalšie dopoludní na Infovojne. Pozdravujem vás všetkých, čo nás dnes čaká. Premiér Robert Fico má kontrolný deň na ministerstve práce, minister dopravy Ráž má tlačovku k stavebnému zákonu, Zuzana Vojana Čaputová príjme zástupcov rómskej komunity a Europol zverejní správu o zločineckých organizáciách v Európe. Som zvedavý, aké to budú. Severoatlantická aliancia je najsilnejšou a najúspešnejšou obranou alianciou na svete, povedala prezidentka Zuzana Čaputová. Alianciu v deň 75. výročia jej vzniku označila za jednu zo záruk našej slobody, ktorá garantuje našu bezpečnosť a pomáha ochrane a prosperite. Prezidentka podotkla, že zvlášť v situácii ruskej agresie na Ukrajine je Severoatlantická aliancia kľúčovým a nenahraditeľným pilierom mieru a bezpečnosti v Európe. Princíp jeden za všetkých a všetci za jedného je tým najsilnejším putom, ktoré je výrazom nášho spoločného záväzku povinnosti a cti. Zuzanka, tebe nikto nepovedal, ako to dopadlo na Cypre. Grécko, člen Severoatlantickej aliancie, Turecko, člen aliancie. Tak, o čom ty točíš, moja zlatá? Aj my sme hrdou súčasťou NATO, lebo sme spolu silnejší, dodala prezidentka na Facebooku. Slovensko si chce vypočuť oboch kandidátov na generálneho tajomníka Severoatlantickej aliancie, povedal minister zahraničia Juraj Blanár. Dôležité pre vládu Roberta Fica budú bezpečnostné otázky východného krídla, ale aj chýbajúca protivzdušná obrana Slovenska. Dvoma najpravdepodobnejšími kandidátmi na post šéfa aliancie je končiaci premiér Mark Rutte a rumunský prezident. Tomu mandát vyprší koncom roka. Upozornil, že štáty strednej a východnej Európy nemali relevantného kandidáta, až kým svoju kandidatúru oficiálne nepredložil rumunský prezident. Naša pozícia je jasná. Chceme počuť, ako títo dvaja kandidáti chcú zahrnúť naše záujmy, teda záujmy východného krídla do vedenia Severoatlantickej aliancie. Pre nás je to veľmi dôležité. Tá téma a hlavne téma protivzdušnej obrany opísal situáciu. Len tak mimochodom, my sme ešte, teda východná Európa, šéfa v Severoatlantickej aliancii sme nemali. Kto ho vie, či sa to podarí tentokrát. Slovensko podporí 100 miliardový fond NATO, ale nie v oblasti smrtiacich zbraní, povedal minister zahraničných vecí Juraj Blanár po dvojdňovom zasadnutí šéfov diplomacie aliancie. Blanár zopakoval, že Bratislava bude podporovať tie iniciatívy, ktoré sa nebudú dotýkať dodávok zbraní zo zásob slovenských ozbrojených síl alebo cez štátny rozpočet, lebo pozícia vlády je v tomto známa. Zdôraznil som, že Ukrajina musí pokračovať v reformách, akékoľvek sú zložité. Vyjadril som podporu mierovému návrhu prezidenta Zelenského, ktorý bude prerokovaný vo Švajčiarsku, uviedol Blanár s tým, že o Ukrajine rokovali aj počas druhého dňa za prítomnosti ukrajinského ministra zahraničných vecí Dmitra Kulebu. Robert Fico si výročie oslobodenia Bratislavy pripomenul na Slavíne spolu s veľvyslancami Ruska a Bieloruska. Na spomienku pre ich účasť odmietli prísť ďalší veľvyslanci, čo premiér vopred avizoval vo videopozvánke. Na podujatie prišli ministri 4. Ficovej vlády, politici Smeru, SNS, vrátane jej predsedu Andreja Danka a vedenie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Niektorí ľudia mali ruské vlajky, dav pri príchode Roberta Fica tlieskal. Na Slavíne je pochovaných 6845 bojovníkov Červenej armády. Okrem Rusov je však medzi nimi aj množstvo Ukrajincov a príslušníkov iných národov. Premiér začína sériu kontrolných dní na jednotlivých rezortoch, kde sa bude zaujímať, ako využili prvých 6 mesiacov, najmä na legislatívnu prípravu. Ďalším z cieľov kontrol Roberta Fica je to, aké úlohy z programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky mienia jednotlivé rezorty splniť do konca tohto roka. Vo štvrtok absolvuje predseda vlády kontrolný deň, teda absolvoval kontrolný deň na ministerstve spravodlivosti. A poďme do hôr. Po zrážke s medveďom v stredu utrpel 35-ročný lesník na Liptove pri obci Kvačany viacero zranení. S poranením hrudníka, zlomenými rebrami a úrazom chrbtice ho previezli do nemocnice. Na odplašenie medveďa v sebaobrane trikrát výstražne vystrelil, medveďa nezasiahol. Štátni ochranári upresnili, že miesto útoku nie je v blízkosti intravilánu, ale ide o hustý lesný poraz nachádzajúci sa približne 300 metrov nad cestou číslo 584 medzi obcami Liptovské, Matiašovce a Huty.
Poďme do zahraničia. Polícia v Taliansku, Rakúsku, Rumúnsku, ale aj na Slovensku zatkla 22 ľudí v rámci vyšetrovania podozrenia z odčerpávania stoviek miliónov eur z fondov Európskej únie na pomoc po pandémii COVID-19. Európska prokuratúra uviedla, že podozrieva zločineckú organizáciu, že v rokoch 2021 až 2023 odklonila nenávratné finančné prostriedky z Talianskeho národného plánu obnovy v celkovej výške viac ako 600 miliónov eur. Finančná polícia v talianskych Benátkach uviedla, že v rámci vyšetrovania boli zhabané rôzne luxusné byty, vily, značné množstvo kryptomien, hodinky Rolex, šperky Cartier, zlato a luxusné auta. No a ja som zvedavý, čo zhabe slovenská polícia, keď sa začnú prešetrovať peniažky idúce na COVID. Však, kde je tých 24 mega, teda 24 miliónov z pezinka? A to je len špička ľadovca, si myslím. Politika slovenskej vlády ohrozuje bezpečnosť Európy. Kto to povedal? Myslíte si, že Šimečka? Nie. Zase šibe českému premiérovi Petrovi Fialovi, ktorý to vyhlásil pre televíziu CNN Prima News. Hráme o bezpečnosť a osud celej Európy. Ak sa niekto stretáva s ruským ministrom zahraničných vecí Lavrovom a hovorí o miery za každú cenu, tak to nie je politika, o ktorej by som mohol mlčať. Vyhlásil Fiala. Niekedy je mlčať zlato, Peťko. Nič sa nedá robiť. Dodal, že takáto politika podľa jeho názoru ohrozuje aj bezpečnosť Európy. Nedávne rozhodnutie českej vlády prerušiť na neurčito medzivládne rokovania so slovenskou vládou nepovažuje za zasahovanie do slovenských vnútropolitických záležitostí. Fiala v stredajšom rozhovore povedal, že aj on chce mier. Trvalý mier sa dá dosiahnuť len tak, že ukážeme svoju silu a že dokážeme Ukrajine pomôcť, aby sa ubránila ruskej agresii, uviedol Petr Fiala. Zároveň dodal, že takýto názor zastáva väčšina západných krajín. Horšie je, že po chodbách sa šepká niečo iné, pán Fiala však. Moskva tvrdí, že vzťahy so Severoatlantickou alianciou sa zhoršujú a dialóg je v podstate nulový, no Rusko nemá v úmysle vstúpiť do konfliktu s členskou krajinou Severoatlantickej aliancie. Námestník ruského ministra zahraničných vecí Aleksandr Gruško pri príležitosti 75. výročia vzniku Severoatlantickej aliancie povedal, že vzťahy medzi Moskvou a Severoatlantickou alianciou sa predvídateľne a zámerne zhoršujú. Podľa neho boli všetky vzájomné komunikačné kanály privedené krokmi Washingtonu a Bruselu na kritickú nulu. Je vojenský blok pripravený na otvorený konflikt s Ruskom? Na to sa musíte opýtať samotných členov Severoatlantickej aliancie. My v každom prípade nemáme takéto úmysly, pokiaľ ide o členské krajiny aliancie, uviedol Gruško v rozhovore pre ruskú tlačovú agentúru RIA. Ak by Rusi zasiahli Francúzov na Ukrajine, Macron by vraj zapojenie Severoatlantickej aliancie nežiadal. Francúzsky prezident Emmanuel Macron to mal povedať počas rokovania Severoatlantickej aliancie v uplynulých mesiacoch. Informoval o tom denník Wall Street Journal s odvolaním sa na vysokopostaveného predstaviteľa USA, ktorý si želal zostať v anonymite. Reagoval tak na americkú administratívu, ktorá sa obáva, že zapojenie francúzskych vojakov, ktoré v uplynulých mesiacoch francúzsky prezident niekoľkokrát nevylúčil, by do vojny zatiahlo aj ďalšie západné štáty. No a Poľsko sa priamo vraj nezapojí do vojny na Ukrajine. Vyslanie západných vojakov však Donald Tusk odmietol komentovať, pokiaľ nebude mať kompletné informácie o týchto konverzáciách a ich výsledku. Poľského premiéra Donalda Tuska sa počas tlačovej konferencie v meste Gliwice na juhu Poľska médiá opýtali na údajné otvorenie témy priamého vojenského zásahu ministrami zahraničných vecí členských štátov Severoatlantickej aliancie počas prebiehajúceho stretnutia v Bruseli. Takže v podstate Poľsko takýto zásah zásadne neodmietlo. Spojené štáty americké musia dodržiavať svoj posvetný záväzok voči Severoatlantickej aliancii, vyhlásil prezident Joe Biden pri príležitosti 75. výročia založenia aliancie. Musíme pamätať na to, že posvetný záväzok, ktorý dávame našim spojencom brániť každý centimeter územia NATO, zvyšuje aj našu bezpečnosť, vyhlásil. Keď naši protivníci plánovali rozbiť našu pozoruhodnú jednotu, naše demokracie stáli neochvejne, dodal americký prezident, ako keby som Brežneva počul v 73. Stoltenberg, šéf Severoatlantickej aliancie, takisto sa vyjadroval. Spojené štáty potrebujú Európu pre svoju bezpečnosť. To vieme. Podľa jeho slov disponujú európski spojenci prvotriednymi armádami. Briti by vedeli rozprávať. Rozsiahlými spravodajskými sieťami a jedinečným diplomatickým vplyvom. Európa potrebuje Severnú Ameriku pre svoju bezpečnosť. Severná Amerika zároveň tiež potrebuje Európu, uviedol Stoltenberg v príhovore na pôde NATO v Bruseli. Verím v Ameriku a Európu spoločne v NATO, pretože spolu sme silnejší a bezpečnejší, citovala Stoltenberga agentúra AFP.
A poďme na Ukrajinu. Česko ponúkne Ukrajine výcvik pilotov na stíhacie lietadla F-16, povedala česká ministerka obrany Jana Černochová počas návštevy Centra leteckého výcviku štátneho podniku v Pardubiciach. Možno jej to poradil Jarko Naď ako jej poradca, ktoré má výcvik zabezpečiť. Lietadlá typu F-16 odovzdajú Ukrajine o niekoľko mesiacov Dánsko, Holandsko, Norsko a Belgicko. Má ich byť zhruba 45. No a čo hovoria na to vojenskí predstavitelia Ukrajiny? Americké stíhačky F-16 už nie sú pre ukrajinskú armádu relevantné, tvrdia jej dôstojníci. Dôvodom má byť pripravenosť ruskej armády na ich možný výskyt na bojisku. Každá zbraň má svoj časť. F-16 boli potrebné v roku 23 a v roku 24 už nebudú vhodné, povedal jeden z predstaviteľov ukrajinských ozbrojených síl pre Politico. Ako ďalej dôstojníci vysvetlili, ruské ozbrojené sily aktívne kalkulujú s výhodnými pozíciami na rozmiestnenie komplexov S-400 s cieľom maximalizovať zónu možného zasahovania stíhačiek a udržania ich čo najďalej od frontovej línie a logistických uzlov. Volodymyr Zelenský opäť skritizoval váhanie Západu s poskytnutím vojenskej pomoci jeho krajine ako úplne nepriateľné. Nový systém protivzdušnej obrany by mohol zásadne zmeniť situáciu, povedal ukrajinský prezident vo svojom večernom klasickom videopríhovore. Zelenský ďalej vyhlásil, že je vďačný každej krajine, ktorá hľadá spôsoby, ako pomôcť Ukrajine. Zároveň však povedal, že je absolútne nepriateľné, že toľko krajín na svete stále premýšľa o tom, ako by mohli bojovať proti terorizmu, hoci na to stačí niekoľko politických rozhodnutí. No a Zelenský dokonca ignoroval žiadosti o rozhovor od Takera Carlsona. Americký novinár urobil vo februári dvojhodinový rozhovor s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Ukrajinský prezident ignoroval všetky žiadosti o rozhovor s americkým novinárom, ktorý to vyhlásil v rozhovore s kongresmenkou Greenovou. Poslali sme veľa žiadostí o rozhovor samotnému Zelenskému, aby nám vysvetlil svoj postoj. Samozrejme, že ignoroval, uviedol Carlson. Zelenský na margo rozhovoru s Putinom vyhlásil, že nemá čas počúvať viac ako 2 hodiny nezmysly o nás, o svete, o Spojených štátoch a o našich vzťahoch. Ďalšia nová rubrika, migranti v Európe. Sýrčan s holandským občianstvom v Nemecku pobodal štvorročné dievčatko. Po útoku sa nechala bez odporu zadržať. Príčina jeho konania nie je známa. Útočník nemal k obeti žiaden vzťah. Napadnuté dievča bolo v obchode so svojou matkou, uviedla polícia vo štvrtok. Svedkovia uviedli, že 34-ročný útočník napadol dieťa z ničoho nič. Skrátka bez dôvodu. Dieťa bolo prevezené na kliniku, kde sa podrobilo operácii. Dievča je v stabilizovanom stave a neutrpelo život ohrozujúce zranenia. Ale nejaká zmena tu je v tejto správe. Predtým to bol vždy psychicky chorý alkoholik, ktorý vlastne do mešity nechodil a jeho pôvod nie je známy. Teraz už sa pôvod uvádza. Dúhová zóna. Väčšina rodovo zmetených detí z toho vyrastie. Ukazuje prelomová 15-ročná štúdia. Byť trans je pre deti zvyčajne len fázou, tvrdia kritici na základe výsledkov. Holandskí vedci sledovali viac ako 2700 detí vo veku od 11 do 20 rokov. Každé 3 roky sa ich pýtali na pocity týkajúce sa ich pohlavia. Výsledky ukázali, že na začiatku výskumu približne 1 z 10 detí, teda 11%, v rôznej miere vyjadrilo rodovú nespokojnosť. Paradoxne vo veku 25 rokov však iba 1 z 25, teda 4%, uviedol, že je často alebo niekedy nespokojný so svojím pohlavím. Táto štúdia poskytuje ešte väčší dôvod byť skeptický voči agresívnym krokom na uľahčenie rodovej zmeny v detstve a dospievaní, vyjadril sa Patrick Brown, člen konzervatívneho centra pre etiku a verejnú politiku. Ide o jednu z najdlhších štúdií, ktorá sa zaoberá problematikou pohlavia u detí. Vedci však poukazujú na to, že má isté obmedzenia. Skúmanou vzorkou boli totiž deti z bežnej populácie a tie, ktorým sa dostávalo starostlivosti o ich duševné zdravie. Vedci preto tvrdia, že štúdia nemusí nevyhnutne odrážať postoje detí klinicky diagnostikovaných s rodovou dysfóriou. Ja by som to zhrnul tak. Niekto bol v mladosti môj ročník metalista, niekto depešák, niekto romantik a potom sme z toho všetci vyrástli. Francúzska vláda iniciovala právne kroky proti kňazovi, ktorý homosexuálne zväzky označil za hriešne a homosexualitu opísal ako slabosť. Farár sa bráni, že odsudzuje hriechy a nie hriešníkov. Francúzska ministerka pre rovnosť žien a mužov a boj proti diskriminácii oznámila, že na prešetrenie výrokov kňaza zvolala delegáciu na boj proti rasizmu, antisemitizmu a nenávisti voči LGBT. Francúzsky kňaz na svoju obranu poznamenal, že v stávke je sloboda byť kresťanom v súčasnosti. Je zaujímavé, že u nás sa nezvoláva žiadne konzilium. Keď sa niekto vyradili, pán Šimečka, pozdravujem, o Slovákoch ako o dezolátoch, posedliakoch, pozdravujem aj pána Arpiho Šoltesa, ktorý sa vyjadruje o Slovákoch ako o šváboch Európy a podobne.
toto je v poriadku. Toto sa môže. Nedaj Boh siahnuť na geja. Poďme na zdravotnícke oddelenie. V nemeckej politike, teda nie len u nás, sa opätovne objavili hlasy požadujúce vyšetrenie rozhodnutí počas pandémie. Prichádzajú pritom nielen z okraja politického spektra. Objasnenie manažmentu napríklad žiada aj bývalý kandidát na kancelára za opozičnú CDU Lasket, ktorý bol na začiatku pandémie premiérom Severného Porínia Vestfalska. Lasket v rozhovore pre médiá uviedol: "Musíme zverejniť všetko." Spúšťačom debát je čiastočne publikovanie desiatok protokolov, ktoré pochádzajú z mnohých stretnutí krízovej jednotky pôsobiacej v rámci štruktúr Inštitútu Roberta Kocha, čo je Úrad pre kontrolu a prevenciu chorôb patriaci pod Ministerstvo zdravotníctva. Záznamy pochádzajú z roku 2020 až 2021 a zverejnili ich koncom minulého mesiaca, píše Štandard. Aj my by sme mali nejaké protokoly z pandemickej komisie, keby sa nejaké zápisnice vôbec robili. No a ešte dve veci. Rubrika Šaškáreň aj dnes. Europoslanci budú musieť povinne absolvovať školenie o riešení konfliktov a obťažovania na pracovisku. Tí poslanci, ktorí sa školenia nezúčastnia, môžu čeliť sankciám. Cieľom schválených noviniek je posilniť pravidlá Európskeho parlamentu týkajúce sa predchádzania konfliktom a obťažovaniu na pracovisku a podpory dobrého riadenia kancelária zavedením povinného špecializovaného školenia pre europoslancov. Zákonodárcovia, ktorí neabsolvujú toto školenie počas prvých 6 mesiacov svojho funkčného obdobia, okrem výnimočných prípadov, alebo pokiaľ tak neurobili predtým, môžu čeliť sankciám. A poďme ešte niečo si povedať na záver o násilí na ženách. Mladá žena z Bratislavy si vymyslela, že bola znásilnená ozbrojeným páchateľom. Uviedla, že sa tak stalo cestou z potravín. Oznamovateľka sa k faktu, že ide o klamstvo, nakoniec sama priznala. Ako informuje bratislavský policajný hovorca, nakoľko išlo o podozrenie z mimoriadne závažného trestného činu, policajti bezodkladne začali vykonávať potrebné úkony s cieľom vypátrať údajného agresívneho muža. Dôvodom oznámenia mali byť partnerské nezhody a nedostatočná pozornosť zo strany partnera. Za obdobie posledných mesiacov sa policajti 3. bratislavského okresu stretli s viacerými prípadmi, ktoré mali rovnaký scenár, a v takmer vo všetkých prípadoch sa v rámci vyšetrovania podarilo preukázať, že išlo len o vymyslené príbehy. Uviedol hovorca a upozornil, aby občania takýmto spôsobom nezneužívali prácu polície. No comment. Predpoveď počasia. Ako to vyzerá na Slovensku s počasím? Pozerám, že hmla v Prešove, na Chopku, ale aj v Nitre a v Dudinciach. Inak slnečno, napríklad veľmi teplo je v Gabčíkove, v Hurbanove a v Bratislave, kde je 16 stupňov, 13 v Kuchyni, 12 v Senici a v Trenčíne, takmer 13 v Piešťanoch, len 10 v Nitre, 11 stupňov v Dudinciach, 13 Žiar nad Hronom a Prievidza, ale aj Sliač, 12 stupňov je v Žiline a v Martine, 10 stupňov v Liesku, na Chopku mrzne, tam sú 4 desatinky pod nulou, Rožňava 10 stupňov, 8 stupňov v Telgárte, 10,5 v Poprade, na východe najteplejšie, ako pozerám v týchto chvíľach, v Bardejove, kde je 12 stupňov, 11 stupňov Celzia v Košiciach, 10 stupňov v Trebišove, v Kamenici, na Cirochov, Tisinci, ale aj v Prešove. No a predpoveď hovorí, že bude polooblačno až oblačno, miestami prechodne zamračené, len ojedinele slabé zrážky. Najvyššia denná teplota vystúpi dnes na 17 až 22 stupňov, na Orave a pod Tatrami okolo 15 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 7 stupňov, fúkať bude slabý, postupne miestami juhozápadný vietor do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale aj s akčnou Peťkou, troška nám to Veľká noc rozhádzala. Zvyčajne sme vždy hlasovali do pondelka do 18.00, keďže tu sme to mali husté v stredu, tak sme si akčnú Peťku predstavili. Včera sme aj oceňovali, tak to spravíme tak, že opäť budeme vyhodnocovať akčnú Peťku budúcu stredu. No a hlasovať môžete do útorka do 18.00. Opäť som vám ponúkol 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať. Slúži k tomu mailová adresa ap@infovojna.bz. Do predmetu číslo zvuku, dobre sa mi to ráta, a do spravy vás poprosím telefónne číslo, krstné meno a samozrejme jednu zo 4 možností, ktorou chcete byť odmenení. Za čo hlasujeme? No už tak som to poňal tak kandidátsky, hej. Tuto jeden z kandidátov, pán Korčok, je ako zvuk číslo 1. To som nevedel, že on je až taký vlastenec. Ja Ameriku nemám rád. Pán poslanec, darmo mi to budete podsúvať. Ja viem, že mi to mnohí podsúvajú, že som proamerický. Ja som proslovenský. Áno, a ja som teda
čo som ja? Nie, Noro je 27-ročná fotomodelka. No a samozrejme pána Korčoka podporujú títo ľudia ako Sulík, Remišová, Cigániková či Naď. To sú podporcovia. Tak si povedzme o nich, aby sme vedeli, že kto podporuje toho Korčoka a aké hodnoty zastávajú títo ľudia. Richard Sulík, zvuk číslo 2. Nie je problém robiť viac. Ako my môžeme napríklad pandémia, to, čo bolo pandémia na Veľkú noc, čo som teda aj kritizoval, my môžeme kľudne zakázať ľuďom chodiť z okresu do okresu. Ako my vieme zakázať, že vychádzať z domu, že musia všetci byť doma. Pomaly tu nejak stanné právo. Veronika Remišová, opäť sme v pandémii. Pani Remišová, vy? Ja mám 3 dávky, 3-krát som mala COVID, ten posledný krát to bol hrozný COVID. Asi by som šla aj na štvrtú. Z iného súdka, zvuk číslo 4, pani Cigániková. Čo je na tom, keď chce byť niekto psom? No asi podľa nej nič. Úprimne sa teraz, naozaj nie vrtavo, ale úprimne sa pýtam konkrétne do hĺbky, v čom je problém, keď si človek bude hovoriť, že ja som pes, hej, napríklad, alebo keď je niekde šatňa pre stredné pohlavie, zabije to niekoho? Ohrozí to konkrétne niekoho? No a zvuk číslo 5, Jaroslav Naď. To, keby k tomu prišlo, tak Jarko ťa ochráni. On má kurzy. Možno bol na Orave si robiť kurz, ako založiť oheň. Kto ho vie? A možno by to pomohlo republike. Ale absolvoval som množstvo rôznych kurzov a myslím si, že aj celkom slušných na to, aby som mohol povedať, že by som určite našu vlasť dokázal brániť a to veľmi slušne. Korčok, kandidát, on Ameriku nemá rád. Zvuk číslo 2. Sulík, 3 Remišová, 4 Cigánikova a 5 Naď. Hodnoty, ktoré zastávajú títo podporcovia pána Korčoka. Mailová adresa zopakujem ap@infovojna.bz. V tejto chvíli už pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno. Dobré ráno prajem tebe. Guten Morgen. Poslucháčom, divákom. A koľko máme hodín? Dobre, jednu vec len chcem. A potom pôjdeme do prestávky. Potom tu mám nachystanú takú zaujímavú vec zo včerajška, že pozerám na tlačovku Smera, ako skoro som spadol zo stoličky, však uvidíte. Ale k tým vymysleným, čo to je, znásilneniam? Áno. Ja by som chcel požiadať policajtov, hej. Ako týchto, samozrejme, že je toho veľa, kdejakých falošných obvinení, hej. Ku každému nahlásenému takémuto činu pristupujte zodpovedne a s plnou parou treba to vyšetrovať. Rozumiete? Nie, že možno si vymýšľať. Nie. Všetko, všetky prostriedky, všetkých ľudí, čo môžeš, na to musíš nasadiť, lebo nevieš, či klame, alebo neklame, to je jedno, či sa ti to zdá, alebo nezdá. Ale parlament, vieš, konečne má schváliť zákon, že ak takáto ženská si to vymyslí a tá polícia nasadí všetky prostriedky a proste ľudia a všetko, hej. Ja verím tomu, že teda vieme, že pán Šuto Ještok je mladý, perspektívny a veľmi inteligentný človek. Bude schopný spočítať, koľko peňazí to stojí daňového poplatníka, no a tejto dáme to dá preplatiť. A keď nie, tak prepadnutie majetku, moja zlatá. Rozumieš? Nie, že príde a že ona si asi vymýšľa. Nie, všetko treba vyšetriť poriadne. A keď sa ukáže, že si to vymyslela, nech to zaplatí. Zaplatí proste tých policajtov, tie autá, ja neviem, všetky prostriedky. Ale my tu máme inštitút krivej výpovede. No však, no ale ja nechcem, aby ju trestali, ja len chcem, aby do posledného centu nám vrátila peniaze. Rozumieš? No, keď si vymyšľa krivej. Takto sa partnerské nezhody neriešia. No ale tak vidíš to. Čo ti poviem na to? Ideme hrať. Ako povieš, nejakým, tak bude. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno každému. Počúvaj, skôr ako začneme s tým, čo sme sa dohodli. Mne tu vyskočil článoček, alebo krátke avízo na článok Dany Vitálošovej zo Štandardu. A normálne akože mi dvihlo dekel. Bezpohlavný jazyk prerazil do novinárskeho mainstreamu. Genderneutrálnu reč začala používať aj slovenská tlačová agentúra SITA, ktorej správy preberá väčšina slovenských médií. V článkoch SITA sa v roku 2024 objavili napríklad výrazy diváctvo, zamestnanectvo a študentstvo. Takže šibe aj našim agentúram. Nehovoriac o pravde a denníkoch, ktoré poznáme. Toto je to, čo trápi slovenskú spoločnosť. Už je tu vyriešené všetko. Už treba vyriešiť len toto.
Ako nech sa na mňa nikto... No dobre, ale teraz si zober, aká to je výhoda pre našich maďarských spoluobčanov. No, vieš, ako oni rozprávajú. Kde si bola, Adrian? Vieš? A teraz... Však hej, dobre, ale... A teraz to budú mať jednoduchšie. No, vidíš to. Ako niektoré veci, hovorím, že každý deň príde nejaká absurdná správa, ktorá si myslím, toto že nie, nič horšie nie. Toto nie je ani absurdné, pozrite sa. Normálne na to je urobená príručka, na to je urobená brožúrka, Zuzka. Áno. Ideš najskôr, keď chceš niekoho zničiť, ideš mu po deťoch, po jazyku a po kultúre, po identite. To je celé. Hej. A toto, keď dokáže zničiť, ten národ sa rozpadne. Hej. No, čítam ďalej. Univerzita Komenského v Bratislave schválila v roku 2021 plán rodovej rovnosti. Jeho súčasťou je aj cieľ používať rodovo citlivý jazyk v oficiálnej komunikácii univerzity. Výstupom tohto plánu boli minulý rok aj tri príručky, ktoré sa venujú rešpektujúcej reči. Jedna z nich napríklad hovorí, že pedagógovia môžu slova ako dámy a páni nahradiť inkluzívnejším skupinovým oslovením, napríklad vedecká obec, čitateľská komunita, zamestnanectvo. Pedagogický personál podľa autorov príručky tak zahrniete do komunikácie aj osoby s nebinárnou identitou. Plán rodovej rovnosti schválili aj ďalšie slovenské školy. Prekvapujúco Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici, Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, Žilinská univerzita, Ekonomická univerzita v Bratislave, Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre a Univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave, ale aj ďalšie. Nie všetky univerzitné plány rodovej rovnosti obsahujú časti o bezpohlavnom jazyku. Hovoria o ňom napríklad v Bystrici, ale aj v Žiline. Keď plány rodovej rovnosti rodovo neutrálny či citlivý jazyk nespomínajú, tak niekedy bezpohlavný jazyk obsahujú. Hromadné výrazy, ktoré nevylučujú nebinárnych ľudí ako študentstvo alebo zamestnanectvo, nájdeme napríklad v dokumentoch Univerzity Mateja Bela. Technická univerzita v Košiciach si zase dáva za cieľ podporiť začlenenie rodovo neutrálneho a rodovo inkluzívneho jazyka v komunikácii tuke so zamestnaneckou a študentskou populáciou. Vysoká škola výtvarných umení v Bratislave zase siahla nielen po hromadných výrazoch ako študentstvo, ale za inkluzívne považuje aj používanie hviezdičiek. Vo svojom manuáli pre študentstvo píše napríklad: neviem, či som bol stotožnený a hviezdičkou so študijným programom, v ktorom študujem, kam som bola prijatý. Takže explózia bezpohľadných výrazov na Slovensku prichádza v období, keď v zahraničí nastáva pre neutrálny jazyk útlm. Najnovšie zakázal používanie tejto formy reči verejnými inštitúciami nemecký spolkový štát Bavorsko. Ani Francúzsko nemá k zákazu rodovo neutrálneho jazyka ďaleko. Tamojší senát sa otázkou jeho zákazu zaoberal na prelome októbra a novembra minulého roka. Podľa vtedajšieho návrhu zákona by sa rodovo inkluzívny jazyk zakázal na školách, pracovisku, v reklame a v zmluvách. Novelu pritom podporil aj prezident Macron a jeho manželka Bridget, ktorá inkluzívny jazyk charakterizovala ako barbarské zneužívanie syntaxe. Používať bezpohlavný jazyk zakázal minulý rok verejným inštitúciám aj argentínsky prezident. Ale tam to pomaly, ale isto zistiu, že je to úplná konina, ale tu by sme boli západní. Ale my sme, preto ja, pozrite sa, ako to nie je, že sranda ani hyperbola, keď ja poviem, že týchto slnečkárov platených Sorošom, ja by som to vyhádzal všetko. Rozumiete? Lebo ak teda niečo také začne, takýto, tento woke shit a neviem čo, aj, no tak dnes v dnešnej dobe to môžeš na druhý deň začať zavázať na Slovensku. A nie, oni čakajú 5-10 rokov, rozumieš, keď tam to vyšumí a zrazu tu je to nejaký trend. Vy ste tak neschopní, že to až boli. Ale je pravda, Adrianko, že ja som tiež mnoho nocí nespával, lebo som nevedel, keď takto verejne rozprávam k 100 000 ľuďom, ako mám osloviť teda nebinárnych ľudí, teda týchto, jak to volajú týchto ľudí, takýto, títo, no čo majú problémy mentálne, hej. A tak teraz už vás budem, vážené poslucháčstvo, dobre som to povedal? No, rodovo neutrálny jazyk. Počúvate, všetky tieto, ako, samozrejme, že všade na svete tieto, tento, táto marxistická kultúra, neomarxistická kultúra je zavádzaná na vysokých školách. Ej, takže ja sa nečudujem, že... No ale pozrite sa. Koho máme? Ministra školstva. Druky, ty najlepší manager. Ej. Pod tvojou taktovkou teraz sa začína psiť slovenčina.
Rozumieš? Hej. Ja byť štúr, vstanem z mŕtvych a rozkopem ti tú sprostú slinečkárskú hlavu, Drucker. Rozumieš? No ale tak, čo ste si zvolili, ak veľmi ste chceli Hlas a Pellegriniho a Drukyho a Dolinkovo, máte ich mať. Hej. Ja s tým nemám absolútne problém. Chcem, Hlas ľudu, Hlas Boží. Hej, chcem pripomenúť... Chcem pripomenúť, že dnes, ešte raz to pripomenú, včera som to hovoril, dnes 5. apríla o 18. hodine na Radlinského námestí 981 v Kútoch, čo som zistil, že kultúrny dom nebolo oznámené. Pozdravujem do Kútov. A ten poznáme, ten kultúrny dom. Hej, my sme tam chodili tiež. O, aké dobré one koláče. Koláč. Milanova žena. Áno. Pozdravujeme. Ježiš, to bola žranica, ja vtedy na diete. Skoro ma šľovak trafila, no. Ale neodol. Dobre, takže v tomto kultúrnom stánku v Kútok dnes o 18. hodine bude prednáška, ktorá sa volá Mýty a legendy v kultúre, v ústavnom práve a v Európskej únii, kde teda vám budú prednášať Judita Lašáková a Marek Ťapák. Koniec hlásenia. No, a koniec hlásenia. Ideme sa pozrieť na oné, ideme sa pozrieť na Smerákov, počúvajte. No, toto... ale ja mám na linke niekoho inak mimo rečov. Bože, zabudol som, potom to urobíme. Nech sa ti páči. Dobre, takže vrátime sa v čase a v priestore, vrátime sa do Piešťanského Lidlu. Dobre hovorím, Juraj? Áno, dobre hovoríš, aj Lidl sme mali. Juraj, dobrodka, dobré ráno. Dobré ráno. Budeš mať súd, ale skôr, ako sa dostaneme k tomu, čo sa chystá budúci týždeň, tak si najprv povieme, ako to celé začalo a pripomenieme to nielen diváctvu, ale aj poslucháčstvu. Dobre sa povedal. Dobre hovoríš, dobre. Takže Juraj, čo sa stalo vtedy v tom inkriminovanom čase? Dobré ráno, pozdravujem všetkých. Tak neviem teda, či si mal na mysli konkrétne Lidl Piešťany, alebo to moje odopretie toho rozkazu. Teraz ma trošku prasa, aby sme vedeli, o čom sa ich nebaviť. Ale Lidl Piešťany, poďme s tým. Dobre, tak poďme na Lidl Piešťany, lebo to tiež nedávno sa otvorila kauzička. Išlo tam teda o to, že sme si išli nakúpiť aj v čase, keď sme si museli prekrývať horné dýchacie cesty, čo bolo mimoriadne. Nemuseli. Nepríjemné, áno, respektíve áno, nemuseli, máš pravdu, ale tak nejako to bolo do spoločnosti prezentované, no ale takže my teda dezolati sme si tam išli urobiť nejaký ten nákupík bez tých handier. No a bola tam na nás pripravená, povedzme, že policajná akcia, kde nabehlo pár piešťanských policajtov na čele s policajtom Benešom. No a celé to tam začalo eskalovať, keď vyzývali nás na odchod z toho, z tej predajne, aby sme teda opustili priestory a podobne. No a tento policajt Beneš tam zvláštnych okolností vykonštruoval nejaké svoje napadnutie. Nebol síce v tom sám, údajne v obžalobe bolo napadnutie, neviem, tuším, viacerých policajtov, ale celé sa to točilo najmä okolo Jozefa Dobrodku, ktorý sa tam dostal do tejto potičky s týmto Benešom. No a vyšiel z toho Jozef vlastne tak, že mu tam prerazili koleno, keď sme sa spolu vyprávali, tak vrával, že má tuším roztrhnutý krížový väz, mal s tým veľké problémy. No a skončil nakoniec tým, že bol obžalovaný z napadnutia verejného činiteľa, z napadnutia tohto policajta. A kopec videí tam bolo, veď sme v tom obchode natáčali, ja neviem, možno aj 15 alebo koľký. A na počudovanie proste, tuším jeho prokurátorka Struhárová, vyšetrovateľ v tom čase Kulich, ani jedno z týchto videí mu nedovolili dať do spisu ako dôkazný materiál. Jediný policajt tvrdil, že bol napadnutý, to bol policajt Beneš. A jeho výpoveď sa brala ako berná minca, kde sa tvrdilo, že teda boli napadnutí Jozef Dobrodka spáchal na ňom útok, hej, z čoho bol teda obžalovaný, ale to, že sme mali x dôkazov, kde bolo zjavné, že žiadny útok nespáchal, že sa toho policajta v podstate ani nedotkol, čiže dôkazy 100%, tak tie z nejakého dôvodu nechcú dať do spisu. No a nedávno, 25.3. mal Jozef Dobrodka súd, kde už otvorili tú jeho kauzu. No ale bolo to tam celé rýchlo nejako upratané, nedostalo sa to do nejakej rozsiahlejšej debaty, odročili to, tuším, o nejaké 2 mesiace na to. Takže momentálne aj táto téma vystupuje na povrch. Mne to ale prípada, ale toto je iba môj dojem, hej, ja netvrdím, že to tak je. Hej. A ja môžem to potrebovať vyvrátiť, ale mne to tak prípada, že ste sa dohodli, že tam pôjdete provokovať, s čím ja nemám problém absolútne, ale robil som to aj ja, ale...
Ja predpokladám, že nejak to, jak ste sa vy dohodli, to uniklo a policajti vám tam nachystali nejakú pascu. Niekto vás napraskal. Niekto s informáciou. Niekto z vašich vás napraskal. Presne tak, ako hovoríš, hej. Niekto nás tam... Hej, uniklo to, niekto tam pustil informáciu, lebo z tých videí aj zo svedeckých výpovedí, najmä ktorú spracoval už u vás tiež známy host, pán Peter Polaček, bolo zjavné, že tam boli signály, boli dohodnuté úkony, ktoré či už robili predávačky voči policajtom, alebo policajti voči predávačkám. Napríklad záhadná vec, zrazu v ten deň nefungovali nad pokladňami kamery. Hej, jak je to možné, že proste v takom napeckovanom technickom zariadení, náhoda, hej, čiže dôkazy nejako náhodne sa týmto spôsobom nedali zaregistrovať. Takže áno, vyzeralo to všetko tak, že sme tam mali nejakého agenta, ktorý vedel o tejto akcii a dopredu si nás tam nachystali, pripravili. Dobre, napriek tomu to ich konanie bolo nezákonné. Takže ako, a teraz kedy bude súd? Budúci týždeň? No neviem presne, túto informáciu presne neviem, niekedy tuším jún alebo júl, to bude mať Jozef Dobrodka na pokračovanie. Ale ty budeš mať súd budúci týždeň, nie? Ale áno, ja budem mať tiež budúci týždeň súd, konkrétne teda štvrtok v Bratislave v Justičnom paláci. Za skutok, že som odoprel účasť na operácii Spoločná zodpovednosť. Tomu to nerozumiem. Slovenské národné povstanie. To je čo? Toto. Čo? Nerozumiem tomu. Čo no to dobre, je? Môžem to teda trošku rozviesť. Čiže ja som v tom čase bol príslušníkom ozbrojených síl, bol som profesionálny vojak. Slúžil som v muničnom sklade Nováky. A prišiel som jedno to ráno. U mňa to bolo teda ráno 20. novembra 2020, kde som sa pokúšal už po nejakej sérii príchodov pracovať bez prekrytia horných dýchacích ciest, čiže odmietal som si nasadiť rúško, čo bol pre môjho veliteľa dosť zjavný problém. Odmietal ma pustiť na pracovisko, to sa vlastne už udialo nejakých pár dní predtým, kde som povedal, že to rúško už viacej nosiť nebudem a prišiel som do práce a nastali okladne toho nejaké problémy, až to vyvrcholilo, že ma vojenská polícia vyviedla z útvaru, hej, keďže som si odmietol dať rúško, vyzývali ma na to, povedal som, že nie, že už za žiadnych okolností, tak ma proste vyhodili z roboty, dá sa to tak povedať, no a ja som každé ráno chodil, teda sa dožadoval vstupu na pracovisko slúžiť, hej, vykonávať štátnu službu, ale keďže teda no, to rúško som si nedával, tak oni mi to odmietli ma púšťať. No a až do takého proste štádia sme sa dostali, že došiel som k tomu 20. novembru 2020 po takejto, povedzme, že už povinnej jazde ráno s veliteľom, kde som chcel robiť, on mu zase povedal, že áno, pokiaľ si to neprede, nedáš to rúško, tak robiť nebudeš. Tak potom vyťahol na mňa informácie, že telefonoval mu nadriadený veliteľ z posádky Stopolčian a že teda nariaduje mi zúčastniť sa operácie Spoločná zodpovednosť, vysiela ma na služobnú cestu no do tých Topolčian, že teda by som si nejaké veci nachystal a že budem zaradený ako administratívny pracovník niekde v okrese Topolčany, kde budeme pretestovávať obyvateľstvo, lebo tam bola nejaká zvýšená mortalita, nejaká nákazlivosť, takže museli absolvovať ďalšie kolo. No, na túto skutočnosť som mu ja odmietol splniť, vyžiadal som si od neho, nech mi to dá aj písomne na papier, že čo vlastne odo mňa všetko chce. No a tento rozkaz, návrh, môžem to potom upresním, prečo hovorím návrh, ale tento návrh toho rozkazu mi aj vyhotovil, na ktorý som ja už uviedol argumenty, prečo sa tie operácie nezúčastním, a to z toho dôvodu, že keďže republika sa v tom, Slovenská republika nachádzala v čase núdzového stavu, tak použiť armádu v tomto rozsahu podľa ústavného zákona o bezpečnosti štátu mohla jedine prezidentka Slovenskej republiky a nie vláda Matovičová svojim uznesením tak, ako to oni urobili. A to bol môj právny argument, pre ktorý som odoprel splnenie tohto rozkazu. No a to spustilo celú lavinu udalostí, ktorá bude vrcholiť budúci týždeň v Bratislave v tom Justičnom paláci. Takže ty si obvinený, oni teba chcú teda dať dole, hej?
Napriek tomu, áno, že porušovali zákony a ústavu. Áno, lebo tu sa jedná o politickú objednávku, politickú obžalobu z neuposluchnutia rozkazu účasti na operácii vojenská spoločnosť, spoločná zodpovednosť. A táto obžaloba je postavená na dvoch pilieroch. Ako som už povedal, je to na svojvoľno zakázanom konaní zločineckej Matovičovej vlády v rozpore s článkom 5 toho ústavného zákona číslo 227 o bezpečnosti štátu, povýšenom na cnosť. A na druhom pilieri, a to je na návrhu koncepte vojenského rozkazu, teda on to je vlastne neexistujúci rozkaz, úmyselne prezentovaný, predkladaný a akceptovaný ako platný a účinný vojenský rozkaz. Na týchto dvoch... Ale bol to iba návrh, nebol to rozkaz. Bol to iba návrh, to môžem trošku rozkecať, lebo prečo to bol návrh? Keďže ja som v tom čase slúžil na tom muničnom sklade, ako som povedal, mali sme tam svojho veliteľa, v tom čase v ním bol major Jozef Blaho. A on bol veliteľom tohto muničného skladu, lenže ten muničný sklad štruktúrálne nie je samostatný útvar. On spadal pod nadriadené veliteľstvo, ktorým bola zásobovacia základňa 2 Martin. To znamená, že major Blaho síce ako veliteľ si vystavoval návrhy písomných rozkazov, ktorými, povedzme, že vyžadoval nejaké plnenie povinností na nás ako podriadených vojakov. Taký rozkaz mohol obsahovať aj dovolenku, pôjdeš niekde na služobnú cestu, alebo si chorý, tak ti to tam vyjde, alebo kopec takýchto činností, ktorými chcel plniť nejaké úlohy, ktoré on mal. Lenže v tomto návrhu toho rozkazu on ho musel poslať práve na to nadriadené veliteľstvo do Martina, kde bol plukovník Bagačka, veliteľom zásobovacej základne, a on si tento návrh preštudoval a potom, keď súhlasil s tým, čo tam je, tak ho uverejnil vo svojom, povedzme, že záverečnom definitívnom rozkaze, ktorý sa stal platným a účinným právne záväzným pre všetkých podriadených vojakov muničného skladu. De facto nie len muničný sklad, hej, spadal po toto veliteľstvo v Martine, ale čo mám informáciu, tak asi všetky muničné sklady na Slovensku. On bol ten na vrchu, ktorý ich akože v podstate všetky zastrešoval. Takže keď Blaho mi 20. novembra ráno písomne vydal rozkaz, v ktorom mi nariadil účasť na operácii spoločná zodpovednosť, tak sa jednalo iba o návrh rozkazu. Ten rozkaz musel dodatočne schváliť vyšší veliteľ. Otázne už je, čo to bolo za veliteľa, lebo pri operácii spoločná zodpovednosť sme prešli pod priame velenie veliteľa RHQ Topolčany na základe rozkazu z Meka. Tam je trošku taký guláš tomu robený. Takže on ho musel oddobriť jednoducho cesto svojho nadriadeného veliteľa a to do dnešného dňa sa nestalo. Tento dôkaz neobsahuje ani trestný spis, ktorý je na mňa vedený v Justičnom paláci v Bratislave. Čiže oni de facto nemajú dôkaz, na ktorom by mohli postaviť obžalobu. Ale nejakým spôsobom si vymysleli teda niečo, možno ako v prípade Joža Dobrodku, hej, neexistujú dôkazy o tom, že spáchal trestný čin, ale napriek tomu je obžalovaný, je postavený pred súd, takisto aj ja, neexistujú dôkazy o tom, že som odmietol splniť ten návrh toho rozkazu, lebo vyšší schvaľovací cyklus nenastal. Neboli naplnené zákonné podmienky pre vydanie legálneho právneho rozkazu. Keby chceli ľudia podporiť teba pri tom súde, kedy a kde sa bude konať? No, bude sa konať v Justičnom paláci, Bratislava 1, to je tuším, o 9.30 hod 11.4. číslo 2019. Čiže ak máte chuť, podporíte Juraja. Pozrieť na frašku, lebo v slovenských divadlách už aj tak iba somarne dávajú, toto môže byť zaujímavé. Prosím ťa, slovenskí herci sú na námestiach, slovenskí herci robia politiku a politici robia divadlo. Tak to na Slovensku je. A sudcovia hlavne. Hej, za chvíľku si to pustíme. No. Je to tak. Juraj, držíme ti palce a potom ďakujeme. Daj vedieť, ako si dopadol. Jasné, dobre, pošlem informáciu. Ďakujeme, Juraj. Toľko Juraj Dobrodka a teraz sa pozrieme na tlačovku Smeru, ak som dobre rozumel. Hej, dobre si rozumel a ja som to... Tase Jarčuško. O nie, teraz som to spravil. A počúvajte, bol včera tento predseda vlády, bol na kontrolnom dni na ministerstve spravodlivosti. A urobili potom takú tlačovku. A má to asi pol hodinu, tak si to môžete pozrieť a vystúpil tam Fico a neviem čo. Ale
Ja vám pustím už iba záver toho, čo asi terajší poradca je, hej, pán Lindner. A tam kritizoval, to je dlhšia pasáž, predtým si to môžete pustiť, je to aj u nás na stránke, čo Kliment, Kozák, Kliment, Krava, neviem čo to je, proste podorábal. Hej, a tam bolo 6 rozhodnutí ústavného súdu, že proste že konali nezákonne a neviem čo, problémy. Hej. Ale počúvajte toto, diváci sledujte pozorne a poslucháčom ja potom vysvetlím, že ktorá bije v tomto prípade. Súdu. Je nepredstaviteľné, že ústavný súd musí konštatovať, že sudca nižšieho stupňa, to znamená najvyššieho súdu, polemizuje s rozhodnutiami ústavného súdu a doslova ich niekedy aj ignoruje. Ďalej. Sudca Judr Kliment napriek svojmu príbuzenskému vzťahu s Judr Repom sám proaktívne svoju zaujatosť neoznámil a vôbec sa nevysporiadal s argumentáciou sťažovateľa, čo môže nezávislého pozorovateľa viesť v strate dôvery občanov v spravodlivosť. Argumentácia súdu sa ústavnému súdu javí ako nezrozumiteľná, vnútorne protirečivá a nekonzistentná. Toto sú vyjadrenia ústavného súdu na adresu sudcu Klimenta, ktorý hrubo porušuje ústavu a zákon od roku 2020 opakovane ako modus operandi jeho rozhodovacej činnosti. Doposiaľ kompetentné orgány nevyužili svoje právomoci a nevyvodili voči takémuto postupu žiadnu disciplinárnu zodpovednosť. Akým spôsobom a ako má takéto konanie sudcu najvyššieho súdu pôsobiť nielen na verejnosť z hľadiska dôveryhodnosti justície? Ako má takéto konanie pôsobiť na sudcov okresných súdov a sudcov krajských súdov, ktoré sú za ďaleko menšie pochybenia disciplinárne stíhaní, pokiaľ sú zaťažení a majú prieťahy v konaní? Toto je otázka na kompetentné orgány. No a pozri sa na ten, vidíš, Adrianko, ten obrázok. Toto je otázka na... Tak on si sťažuje, hej, že Klimenta ešte nikto neriešil. Za ryťou mu stojí predseda vlády, a pol metra napravo od neho stojí minister spravodlivosti. A on hovorí, a pravdivo, a samozrejme úplne správne, že kompetentné orgány, hlavne ten od neho napravo, pán Susko, nič neurobili. A on tam stojí vedľa neho jak také tela, rozumieš? A nič tým Klimentom doteraz neurobili. Ani s ostatnými sudcami, povedzme na špeciálnom súde, ktorí porušovali zákon. Nedovolili 100, 130 dôkazov bez uvedenia dôvodu a popáchali plno trestných činov a Susko tam čumí mu do papierov, rozumieš? A tento sa sťažuje, právom sa sťažuje a ten tam stojí. Ako kto to vládne, doríte mi, povedzte. Kto to vládne? Komu dali ľudia teda dôveru, aby vládli? Prečo ten Susko už dávno nevyriešil tú kozu? Klimenta, čokoľvek, whatever, hej? A on sa tam pol metra od neho sťažuje? Lindner sa tam sťažuje a ten tam stojí vedľa neho jak také tela a ten stále tam je a stále porušuje zákony a pácha trestnú činnosť? Kto tu vládne, pán Fico? Haló, dobrý deň. Dobré ráno, dobrý deň. Tuto čítam. Sudcovská iniciatíva za otvorenú justíciu vyzýva premiéra Fica a jeho poradcov, aby sa ospravedlnili sudcom a zdržali sa ich ďalšej neprípustnej kritiky. Kritika je neprípustná. Ich vyjadrenia sú podľa iniciatívy v rozpore s princípami, ktoré je Slovensko povinné dodržiavať na zabezpečenie nezávislého a nestranného fungovania súdov. To by tie súdy museli rozhodovať nezávislo a nestranne. Však? Ale veď toto je, počúvaj, dobre, toto je fajn. Keď si to vypočujete celé, hej, tak tam samozrejme bol, Kliment porobil veci, že taký zdvihnutý prst dal všetkým hajzlom, ktorí by sa odvážili kritizovať statočných vyšetrovateľov, ktorí páchali tiež trestnú činnosť. A kdokoľvek toto, čo ty vravieš, táto, ako, pozrite sa, pokiaľ ten sudca, toto nie je kritika. Ja nekritizujem sudcov, ja hovorím, sudca, ktorý porušuje zákony, vaše princípy ma absolútne za... Sudca, ktorý porušuje zákony, musí byť trestne stíhaný. Koniec bodka. Lebo toto je ten dôvod, prečo ľudia stratili dôveru v justíciu. Vy hajzli. Dostane, myslíte vážne toto? Vyjadrenia Fica, jeho poradcov Davida Lindnera, Mareka Paru a poslanca Tibora Gašpara
podľa z iniciatívy za otvorenú justíciu, priamo podkopávajú dôveru verejnosti v konkrétne súdne rozhodnutia, znevažujú osoby sudcov a vystavujú ich neakceptovateľnej forme zastrašovania disciplinárnym stíhaním, dodali v stanovisku. Trestné stíhanie. A nie je to náhodou tým, že tú dôveru verejnosti si podkopávali skôr menovaní sudcovia sami. Táto iniciatíva, to je nejaká mimovládka zase Sorošovská. No, choďte do riti, ako koho zaujímajú vaše názory, mi povedzte. Samozrejme. Ako, pozrite sa, tu nejde o to, že ich kritizujú. Áno, toto je ten problém. Oni ich kritizujú miesto toho, aby ich začali trestne stíhať tých sudcov. Preboha živého, veď páchali trestnú činnosť, rozumieš? Trestnú činnosť. Ale cigáňa za Tatranku budete naťahovať 2 týždne. Však. Hajzli ste, nič viac a nič menej. Tí sudcovia musia ísť tadiaľ preč. A najlepšie do basy, ak ste porušovali, čo ste porušovali, lebo to bolo flagrantne urobené na hulváta a všetci sme to videli. Mali by ste ísť do basy všetci. Všetci do jedného, ktorí ste porušovali zákony. Váš job, za to sme vás platili, aby ste zákony chránili. Aby ste ich porušovali účelovo pre politické, v prípade Klimenta a iných hajzlíkov, aj za to, že ste vydieraní. Hej? A robili ste toto, lebo vás niekto vydiera. Za chlás, za drogy a neviem čo, aké somariny, aké svinstva ste porobili. Sudcovia, elita, krem de la krem spoločnosti. Spodina ste, boha vám. To snad nie je možné toto. A ten tam stojí vedľa neho, jak taký ťuťo a čumí mu do papierov. Miesto toho, aby konal ten Susko. Kto tu vládne, pán Fico? Kto? Média. Počúvame sa, ja sa vrátim ešte k tomu gender jazyku vyváženému. Ty zase chceš oslovovať poslucháctvo, diváctvo, študentstvo, zamestnanectvo, len aby si niekoho náhodou neurazil, hej? Taká je. Nie je môj prípad, ja mám problém s urážaním ľudí. Ja to vlastne hovorím slniečkárom. Zaujímavé je, keď vy slniečkári urážate Slovákov, tak je to v poriadku. Ale budete sa tu zaprisávať nejakým rodovo-neutrálnym jazykom, ale keď nadávate na Slovákov, nadávate na národ, nadávate na obyvateľov Slovenskej republiky, nadávate im do dezolátov, nadávate im do postsedliakov, hlupákov, však pán Matovič a ďalší, tak je to v poriadku. Vtedy je to OK, vtedy ste s tým uzrozumení, vtedy je to pomenovanie skutočnosti podľa vás. Však, tak sa tu hráte na rodovo-neutrálny jazyk. To je niečo absolútne bizarné. Pustíme si to v útorok, lebo v pondelok nevysielame, ale ja som včera náhodou som prepal na Českú televíziu. U pani Jilkovej, či ak sa volá, bol Eduard Chmelár. Mám asi 3 sekcie. To si pustíme v útorok. A ja som zistil, že tí mladí v Čechách sú absolútne zdebilnení tou propagandou, ktorá sa im tlačí cez Českú televíziu a cez médiá do hlav. To je niečo neskutočné. A pred prestávkou vám pustím taký malý dôkaz toho, že naozaj v tej Českej... Miloš, bo pozdravujem, lebo Miloš tým má veľký problém, on je z toho nešťastný, ako to je zdebilnené. Pozri sa, toto je súťaž na Českej televízii. Dobre počúvaj, Norbert. Italiani, ja si ako sláva v Ukrajine. Tak sa menuje výstup. Es ako somár. O môj Bože, ako čo ti mám povedať na to? To bolo aj v agentúrka. Toto sa mi zdá, že v brněnskom štúdiu robia ČT. Ale však zase Fiala perlil včera o Slovákoch a teda, že toto a my sme nebezpeční pre Európu. Vážený pán premiér Českej republiky Petr Fiala, starajte sa do svojich vecí a pred svojim prahom to si zametajte a na svoje kôpke hnoja kikiríkajte. No, čo vás pozor. Je... Slovenska. My musíme, či už Uhrík alebo niekto, prosím vás, nahláste ho, Fialu hajzla, hej, protieurópskeho, nahláste ho. Oni normálne idú zavádzať tie isté zmeny v paragrafoch ako na Slovensku. A Slovensko za to dostalo nenormálnu nakladačku. Šimečka, počúvaj ma, Mončičáčik, utekaj rýchlo do Bruselu, ja ťa tam odveziem, není problém. Zavolaj, sadáme do auta, ja ťa tam vezmem. Hej, za pár hodín sme tam. Ale choď ho napráskať toho Fialu. Ja viem, že ako malý Führer, veľký Führer ste sa tam prechádzali, ale teraz je jasne tvoj nepriateľ. Ide robiť to isté, čo Fico. Rozumieš? To isté, čo Fico. Tá špina jedna.
choď ho napráskať okamžite a okamžite zastavte peniaze Českej republike, lebo Fialová vláda ide urobiť to isté, čo Ficová vláda. A teraz sa stavme, priatelia. Aký krik sa strhne okolo toho? No presne tak. Bude utekať teraz Šimečka do Prahy, aby nerobil takú istú chybu? Do Bruselu musí ísť. Jaj, napráskať Čechov, rozumieš? Do Bruselu. Aha. No a ešte raz zopakujem a môžete dať v ČT24, dajte zase titulky, lebo nerozumiete po slovensky však somári, hej. Fiala, predseda vlády Slovenskej republiky, Českej republiky, chudák. Hej, chudák. Máte v Čechách na to iný výraz? Je to obyčajný chudák, ktorého držia z Bruselu za gule, to je celé. Keby len z Bruselu... Nesvojprávny chudáčik to je. Nesvojprávny chudáčik. Ja som zvedavý, chudáčik. Že či Šimečka a ostatní budú zvolávať za záchranu českej demokracie a českého právneho štátu demonstrácie na Václavskom námestí, pretože česká vláda ide urobiť presne to isté s trestným zákonom, čo chcela urobiť Slovenska. Budú nejaké demarše. Pán Šimečka, haló, budete konzistentní vo svojich vyjadreniach. A toto ja len chcem upozorniť. Pani Remišová, všetky, pán Sulík, Gröhling, všetci. Všetky inteligentov, ktorých PSK, ja viem, že nerozmýšľate, lebo nemáš s čím rozmýšľať, sprostý si, lebo chodíš do roboty, žereš, vyspíš sa s nejakou kravou a skončil si a vychrápeš sa zase a robíš dokolečka dokola to isté, lebo si jak biorobot, ja to chápem, hej. Ale všetci, ktorých chcete voliť jeho a Korčoka a neviem čo, a ktorí presadzujete toto, rozumieš ty tomu pokrytectvu? Rozumieš ty tomu, do jakému metru? Rozumieš tomu, že to je spodina, ktorá za tú istú vec na jedných práska a v druhom prípade je to ticho? Čo znamená, že on môže tebe zameniť matku, ale keď ty mu dáš facku, tak ťa dá zavrieť? Rozumiete, čo sú toto za náckovia? Nie, nerozumieš, lebo si blbý. Tak ho vol, nie je to jedno. Ideme hrať, Adrianko. Špíva zbudzeme. Aj po prestávke. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem všetkých. Aj tebe, Norman. Aj mne. Dobré ráno prajem aj ja. Dobré ráno, teraz budeme mať národnostné vysielanie. Takže končíme s politikou. Nekončíme vlastne s politikou, lebo sa to tej politiky týka, politiky štátu ako takého. Mali sme tu rôzne menšiny, možno sme tu mali aj gejov, ale zby neviem, možno. Ja som mal prostitútky. Teda nie, bože, pornoherečky. To si pamätám! To sa vysielalo odo mňa vtedy. No, pri tom malom stoliku som sedel ja a plno pornoherečiek. To bolo ešte tam pri dverách, pamätá sa pri dverách, tam bol taký stolik malý. Hej, a to je 7 rokov dozadu, ty kokso, kedy sme sa teda bavili o tomto biznise, takže aj táto menšina bola, ale teraz budeme hovoriť o úplne inej menšine, budeme hovoriť o národnostnej menšine, o ktorej sa málo hovorí, najmä na západnom Slovensku, málo kto. Ako vedia, že taký nejaký národ existuje na území Slovenskej republiky a nielen na území Slovenskej republiky, ale aj v Poľsku a na Ukrajine. A ak si vy sťažujete, my sťažujeme, my Slováci, že aký sme boli utláčaní, Rusíni by vedeli hovoriť o utláčaní oveľa viac ako my. A hosťom štúdiu Juch, ktorý sa prihlásil, napísal niekoľko mailov, až som si to všimol, je pán Miroslav Bober, predseda Rady regiónov, rusínskych regiónov Slovenska. Dobré ráno. Vítajte. Dobré ránko, alebo dobrý deň. Rada rusínskych regiónov Slovenska. Pre nás dobrý deň, lebo my sme z východu a tam slnko vychádza skôr. Ale zase som počul, že však sa blíži koniec sveta, príde k nám na východ, by sme 30 rokov pozadu. To je možné, ale u nás je koniec sveta o 2 týždne neskôr, ako sviatky máme o 2 týždne neskôr. A teraz o mesiac bude akurát Veľká noc, takže... Skôr ako začneme s vážnymi vecami, konečne sa dozviem pesnička Hej Sokoli. Je rusínska, ukrajinská alebo poľská? nečakal. Hej Sokoli bola, pokiaľ ja viem, zložená od začiatku v dvoch variantách, poľskej a ukrajinskej. Takže Rusíni, alebo Rusín Čendeš Orchestra si ju vlastne privlastnili? Či?
Rusin Čendež Orchestra hrá rôzne pesničky. Čiže ako každá iná skupina. Hej. Dobre, koľko organizácií, ktoré združujú Rusínov a občanov rusínskej národnosti, existuje teraz na Slovensku? Nedá sa to presne povedať, lebo väčšinou sú to občianske združenia. Takže je ťažko povedať, že koľko ich je a aj akú veľkú komunitu zastupujú. Rada rusínskych regiónov vznikla v podstate právne, začala existovať od januára 2022, ktorú založilo v roku 2021 45 obcí a 15 občianskych združení. Dnes máme 55 obcí a 20 občianskych združení. Ako sú členovia, čiže na základe uznesenia obecného zastupiteľstva alebo valného zhromaždenia danej organizácie. Presahuje vlastne tá Rada rusínskych regiónov aj za hranice? Nie. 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 Čisto len Slovenska záležitosť. Čiste venujeme sa Slovensku. Všetko to začalo sčítaním obyvateľstva v roku 2021, lebo výsledky, ktoré to sčítanie prinieslo, nám ukázali, že za 10 rokov, v roku 2011, bol takmer 30% pokles občanov, ktorí sa hlásia k rusínskej národnostnej menšine. Takže menšine, to zákonite alebo neznamená, že odišli, ale prestali sa proste k tomu hlásiť, áno? Tá problematika je široká, to by som musel trošku načrieť viac. Máme čas, nech sa páči, vysvetlite. Vysvetlím všetko, začnem tak, že keďže sme celosvetovom vysielaní, poviem to takto, tak treba vysvetliť, že Rusíni nie sú národnosť, ako myslím takto, sú samostatný národ. Taký národ ako Slováci, Rusi, Poliaci, Maďari, absolútne uznávaný. Jediný štát, ktorý neuznáva Rusinov ako za národ, je Ukrajina. Jediný štát na svete. Ale to sú ich pohnutky, tým sa nezaoberáme. No skrátka, problém je v tom, že keďže tento národ existuje storočia, lebo prvé písomné zmienky o Rusinov sú zachované niekde zo 9. 8. 9. storočia, takže sme národ starý, svojbytný, nie sme národnostná, nie sme nárečie niektorého jazyka. Sme samostatný národ, máme svoj jazyk a akurát, že nemáme vlastnú domovský štát. Tak ako majú Poliaci svoj štát, my sme ako, no, tak nemáme ako Romovia. My sme takí Kurdi Európy. Tá história rusínskeho národa je naozaj hlboká, ďaleká a nie vždy veselá. No je neveselá, lebo Rusíni žili prevažne v hrebeňoch Karpat. Z jednej a druhej strany Karpat boli strážcovia Karpat. Cez Karpaty do Európy ťahli Turci, Tatari, Mongoli. Na opačnú stranu Francúzi, Nemci. Čiže my sme zažili Rusov, Poliakov, Maďarov, Rakúšakov, všetci sa teda cez naše hory, cez naše priesmyky prechádzali a prežili sme ich. Ja sme tak silní, že prežijeme aj demokratov. To si aj my môžeme povedať. Ja tu čítam z materiálu, ktorý mi prišiel od vás. Málo kto vie, že rozpad monarchie a vznik Československa zároveň znamenal aj koniec zatiaľ najväčšej genocídy rusínskeho národa organizovanej štátnym aparátom Rakúsko-Uhorska. Koncentračné tábory nevymysleli Nemci a netýkali sa iba Židov. Už v 19. storočí zriaďovali koncentračné tábory Američania pre pôvodných obyvateľov USA a domorodých Indiánov pod názvom rezervácie. Začiatkom 20. storočia zriadili Angličania koncentračné tábory pre ženy a deti vzbúrených búrov v Juhoafrickej republike a internovali v nich vyše 200 000 osôb, z ktorých bolo 26 000 umučených. Tieto tábory boli vzorom pre Rakúsko-Uhorsko, ktoré podľa nich vytvorilo pre pravoslávne
pravoslavných a grécko-katolických halických a karpatských Rusínov už začiatkom prvej svetovej vojny v rakúskom Talerhofe pri Grácii prvý koncentračný tábor v Európe. Internovali v ňom viac než 30 000 príslušníkov rusínskej inteligencie, ale i pospolitého ľudu, ktorých držali v neľudských podmienkach. Predpokladá sa, že internovaných väzňov mohlo byť oveľa viacej, lebo záznamy boli po vojne zámerne zničené a mnohí uväznení cestu do Talerhofu v dôsledku chorôb, hladu a krutého zaobchádzania ani neprežili. V celej monarchii bolo zriadených približne 30 koncentračných táborov, napríklad v Miškolci, Ostrihome, Feldbachu, Budapešti a inde. Tisíce Rusínov boli uväznení, dokonca i v českom Terezíne. Tam sa však Česi o svojich slovanských bratov na vtedajšie pomery dobre postarali. Rusíni mali veľkú smolu, pretože žili na územiach, na ktorých sa prelínali dve kultúry, východná pravoslávna a západná rímskokatolícka. Taktiež doplácali na jazykovú a mentálnu blízkosť s ruskou kultúrou, lebo boli sympatizanti jazykovo i duchovne blízkeho ruského národa. Bolo to aj obdobie snahy o návrat grécko-katolických veriacich späť k pravosláviu, a to vrátanie duchovenstva. Mocenská reakcia bigotného rímskokatolického Rakúska a Uhorska bola tvrdá. Nastolili intenzívnu ukrajinizáciu, veľmi mi to z huby nejde, a latinizáciu halických a karpatských Rusínov s cieľom vytvoriť nový antiruský národ. Národ Ukrajincov. Pri krutých represiách bolo strašným spôsobom zavraždených viac ako 120 000 Rusíncov. Niektorí historici udávajú vyššie počty, do 200 000. Nešetrili ani ženy, deti, zavraždili aj 300 grécko-katolických a pravoslávnych kňazov. V krutosti sa zvlášť vyznamenali ukrajinský politik Kostia Levický a ukrajinskí dozorcovia v Talerhofe Týmčuk a Čirovský. Nezaostávala ani armáda. V obci Cunevo vojaci obesili 60 mužov a dedinu vypálili a deti a ženy odvliekli do koncentračných táborov. Premyšli bolo dňa 15. septembra 1914 maďarskými husármi zmasakrovaných 46 Rusínov. Dediny okolo Přemyslu a Lvova boli vyľudnené a tí, ktorí prežili, ušli do iných oblastí Uhorska alebo do Ruska. Hrozná na tomto neľudskom vyčíňaní bola skutočnosť, že všetko to zverstvo realizovala štátna mašinéria a rakúsko-uhorské vojsko, ktoré si Rusíni svojimi daňami platili, aby ich ochraňovali. Takže aj takáto neveselá je história Rusínov na území vtedajšieho Rakúsko-Uhorska. Zlepšilo sa niečo od 1918. za čias Garrigua Masaryka? No berme si, že to trvalo od 13. do 18. roku. Ale tie naše problémy sa stiahnu celou históriou. Násilná maďarizácia, ktorá vrcholila koncom 19. storočia za Bachovho absolutizmu, dosiahla taký vrchol, že fakticky to národno-oslobodzovacie hnutie, ktoré kedy sa konštituoval napríklad spisovný slovenský jazyk a založila sa Matica Slovenska, prebiehalo aj v rusínskom hnutí. Napríklad spoluzakladateľom Matice Slovenskej bol Adolf Dobrianský. Takže Rusíni a Slováci majú veľmi podobnú históriu, keďže žijeme na rovnakom území a v podstate máme veľmi aj príbuznú kultúru a spoločný životný priestor. A keď si všimnete, nikdy neboli medzi Rusinmi a Slovákmi žiadne spory. Tak ako boli napríklad medzi Poliakmi a Slovákmi, alebo Maďarmi a Slovákmi, ale nikdy neboli medzi Rusinmi a Slovákmi. Takže to bolo príklad 19. storočia. Lenže potom prišiel tatiček Masaryk a v podstate Československo malo byť štvorštátie. Malo byť Česko, Morava a Sliezsko, Slovensko a Podkarpatská Rus. Lenže Moraváce Slezania sa nedohodli, Rusíni medzi sebou sa nedohodli, vzniklo iba Česko, Slovensko. Ale i tak v tomto období sa Rusíni mali v podstate dobre, lebo mohli vyučovať na školách rusínsky jazyk. Úradom sa dalo hovoriť aj po rusínsky. Jednoducho, tá kultúra toho národa sa trošku takto ako keby nadýchla. Ten národ začal si viac seba uvedomovať a začal prosperovať. Lenže prišla druhá svetová vojna, prišla malá vojna, Podkarpatská rozpadla do maďarského štátu, prišla zase maďarizácia a trvalo to až do 45. roku, keď Podkarpatská Rus si zobral Sovietský zväz. A my, čo sme ostali tu na Slovensku, sa v 52. z jedného dňa na druhý deň sme všetci prestali existovať. Všetci sme sa stali Ukrajincami.
za jednu noc. Ako je to možné? No a trvalo to 40 rokov. Ako je to možné za jednu noc stať Ukrajincom? To je takto politicky rozhodnuté bolo. No a išlo to až do 95., kedy sa kodifikoval rusínsky jazyk a v podstate sme mohli začať na základe zákona o jazykových národnostných menšinách fungovať ako národ so svojím jazykom. Celá tá ukrajinizácia, lebo povedzme si pravdu, tu na Karpatoch nikdy žiadni Ukrajinci nežili. Okrem zo pár rodín, ktorí sa sem prisťahovali ako učitelia niektorí, alebo ako všade po svete sú, ľudia migrujú. Ale gro boli vždy tu, boli Rusíni. Lenže za tých 40 rokov, za tej násilnej ukrajinizácie, kde sa zrušila kultúra, absolútne školstvo, všetko. Keď si zoberiete, v roku 1948 sme mali 256 rusínskych škôl. Dnes je jedna. V rámci Slovenska? Slovenska. Iba Slovenska. Dnes je jedna, kde je 60 detí. Jedna je jediná základná škola rusínska na celom Slovensku. To ako keby nebola žiadna. Teraz keď sa... No a vrátime sa tej ukrajinizácie. Dodnes sú ľudia tak zblbnutí z toho, že si ani nepíšu rusínsku národnosť, ale rovno si píšu slovenskú, lebo nechcú byť ani Ukrajinci a nevedia, čo z toho vyjde, ale ani sa nevedia niektorí ani identifikovať. Lebo sú toľko paradoxov zažívame v tomto našom národe a našom národnom uvedomení si seba, že je ťažko sa v tom zorientovať niekedy. Chcem veľmi veľa povedať za krátku chvíľu. Pokojne, máme čas. Máme čas. Nikam sa neponáhľame. Problém, čiže tým, že sme v rámci ščítania obyvateľov zaznamenali ten brutálny pokles v národnom uvedomení si Rusinov, tak sme začali analyzovať príčiny. No a príčiny sú presne v tom, že celý spôsob, lebo ako funguje človek. Človek je zviera, ktoré má určitú kultúru. Ako zviera potrebuje sa bezpečne najesť, aby mohlo existovať, a kultúru potrebuje, aby sa odlišilo od iných zvierat. To je také zjednodušene povedané. Taká brutálna skratka, ale chápeme. Je brutálna, ale ľudia si to aspoň zhruba vedia predstaviť. My keď zabijeme kultúru a človek, keď chce jesť, aby sa dôstojne najedol, tak musí niečo vedieť robiť. Aby niečo vedel robiť, musí mať nejaké vzdelanie. Lebo aj murovať treba sa naučiť vedieť. Naučiť robiť. Takže, a keď zoberiete národu kultúru a zoberiete mu školu a vzdelanie, tak ho zabijete. A toto sa tu robí takým pomalým spôsobom. Najprv sme mali v 19. storočí maďarizáciu, ináč sa to volá odborne etnocída. Potom prišlo počas prvej svetovej vojny genocída a potom prišla zasa etnocída. A tá etnocída, keď si pozriete výsledky ščítania obyvateľov, trvá. Áno, ja tu čítam. Ščítanie obyvateľov v roku 2001 sa k rusínskej národnosti prihlásilo 24 178 obyvateľov Slovenska. V roku 2011 to bolo 33 tisíc, čiže pomerne veľký nárast. Ale v roku 2021 už len 23 746 obyvateľov. Je to tým, že mladí odchádzajú do zahraničia, že nemajú potrebu sa hlásiť k rusínskej národnosti, že možno zlyhali aj rodičia, možno zlyháva aj štát. Týmto by som chcel pozdraviť veľmi pekne všetkých tých splnomocnencov vlády pre národnostné menšiny od pána Poláka cez Abela Ravasa, že čo ste urobili pre tie menšiny, lebo my tu máme na Slovensku aj veľkú okrankyňu menšín.
ktorej to leží na srdci, ona to navnímala, prezidentku Čaputovú. Koľkokrát dnes prijíma zástupcov rómskeho etnika? Koľkokrát prijala Zuzana Čaputová predstaviteľov rusínskej národnosti? Prijala určite, že prijala, však niektorí boli aj teraz ocenení nejakými medailami. Otázka je, že aký to má pre nás efekt. Ako nechcem riešiť problematiku ani Rómov, ani... Teraz riešime Rusínov. Riešime Rusínov, ale keď si pozriete pomer počet Rómov a počet Rusínov je zhruba trikrát menší. Bavíme sa o ščítaní, lebo reálne čísla sú niečo iné. Tak keď my dostaneme za rok v rámci Fondu na podpory kultúry národnostných menšín 550 000 a minule som zachytil v rádiu, keď splnomocnenec vlády pre rómsku menšinu povedal, že majú 700 miliónov, tak hoci by to bolo na 6 rokov, tak ma striaslo. Kde sú ale tie chyby? Nie? Ja budem rýpať, lebo preto som tu. Nie je to chyba aj v Rusínoch? Že sú tam, kde sú, že tie čísla klesajú, že máte len jednu základnú školu, že mnohí sa radšej nehlásia k tej rusínskej národnosti a že takýmto spôsobom, pomaly ale isto na Slovensku minimálne, tí Rusíni ako keby sa strácali, ako keby sa rozpúšťali. Presne o to ide, lebo pokiaľ nastavíte systém, že poviete decku a chceš sa učiť slovenčinu, tak môžeš. A chceš sa učiť násobilku, môžeš. Bude sa ju učiť? No nebude. Čiže štát nemôže fungovať tak, že tu máte také drobné, čo je málo a riešte si problematiku svoju, ako chcete. Lebo to fungovať nebude, pokiaľ nemáte jasne dané pravidlá hry. Zoberte si, že Prešovský samosprávny kraj je jeden z najväčších, čo je hlavný, čo sa týka Rusinov, je najviac v Prešovskom samosprávnom kraji. Dnes máme 5 kultúrnych osvetových stredisk v rámci Prešovského samosprávneho kraja. Na poslednom zasadaní zastupiteľstva PSK zastavili poslanci zrušenie 2 z týchto stredisk. To nehovorím za posledných 10 rokov, koľko stredisk už bolo zrušených, v koľkých okresoch. Čiže takto sa pomaličky likviduje nie len rusínska kultúra, ale celá kultúra. Však keď sa zoberiete takú maticu slovenskú, čo je, mala by byť nositeľom ako výkladná skriňa slovenskej národnej identity, má takých 1,5 milióna eur, že to je smiešne. Takto sa opýtam, Rusíne nežijú len na Slovensku, tam je prienik cez tej Karpaty aj do Polska, ale aj Polsko, na Ukrajina, Rumunsko, Srbsko, koľko, Chorvátsko. Koľko Rusínov vlastne, o ktorých vieme, že ten, koľko má národ vlastne, aký početný je rusínsky národ? Nepoviem teraz číslo, 600 tisíc? To už zase nie je málo, pretože ak sa bavíme o tej kultúre, na Slovensku je vás 23 tisíc, pred 10 rokom bolo 33 tisíc, to len 23 tisíc. Nejaké cezhraničné spájanie, vymieňanie si nejakých informácií, ano. Kultúrne veci a tak ďalej. Fungujete aj na takejto báze? Existuje Svetový kongres Rusinov, ktorý práve spája všetkých Rusinov z celého sveta. Bol založený na Slovensku, má aj IČO slovenské, ale je to svetový kongres. Zatiaľ sme ako Rada rusínskych regionov sme podali prihlášku, lenže tam je určitý, teraz sa menili stanovy, a je tam určitý zdlhavejší proces, tam možno to bude trvať 2 roky, kým sa staneme riadnym členom. Aké to majú Rusinci na Ukrajine? Oficiálne neexistujú. Je potlačený jazyk rusínsky? Ukrajina je jediný štát na svete, ktorý neuznáva Rusínov za národ. A že ich je v Zakarpatskej Rusi? Tak tam boli v podstate všade, všetci. Pred 200 rokmi ukrajinský jazyk neexistoval.
Toto si žiada ale vysvetlenie, lebo ja keď počujem ukrajinčinu terajšiu, keď počujem a pozerám spravodajstvo z Ukrajiny, ja neviem prečo, ale mne to strašne pripomína srbochorvačtinu. Neviem si pomôcť. Lebo oni si vlastne prispôsobili ten jazyk. Tak ako Chorváti si kedysi vymýšľali vlastné slova, aby sa odlišili od srbčiny, ale pritom je to rovnaký jazyk. Nie som jazykovedec ani historik a už vôbec nechcem riešiť vznik ukrajinského národa alebo ich problematiku. Mňa trápi to, že ešte stále sa ukrajinizuje ukrajinizujú Rusini. To ma trápi. Alebo sa aj slovakizujú. To je tiež pravda. Asimilujeme sa, lebo náš problém je v tom, že keď si zoberiete dediny, ktoré pred 5 rokmi mali 400 obyvateľov, dnes majú 200. Už nie len to, že mladí odchádzajú, ale dnes už sa deje totálne vysťahovalectvo takým spôsobom, že tí mladí, ktorí si tu na Šamoríne, alebo čo ja viem, pri Bratislave kúpia domček, zoberú sa, chodia do práce, majú deti, tak zoberú už aj rodičov, aby sa im mali starať o, kto starať o deti, a tam chodia iba v lete na chatu. Čiže je absolútny odliv ľudí. A samozrejme, kto by tam ostal pracovať, keď nie je kde. Fabriky sa pozatvárali, družstva sa porozbíjali, cesty tam nie je komu stavať, lebo tam ľudia nechcú žiť. No však to je začarovaný kruh. Čiže Rusini sa rozpustili v Bratislave a okolí, dá sa povedať. No ale ako z toho von? No počkaj, ale ja počúvam vás veľmi pozorne, a pán Miroslav, ale to, že či ten Rusin, či je v Medzilaborciach, alebo je v Trnave, alebo v Šamoríne, stále je to Rusin, nie? Ono to nie je, že ja som Slovák len vtedy, keď som na Slovensku, a keď som v Amerike, tak už som, ja neviem čo, Tatár. Hej. Ale prosím ťa, keď príde Slovák do Prahy, tak říká. Ale to šiel do Prahy? Toto nebol nikdy môj prípad, bavím sa o normálnych ľuďoch. Hej. Že tí Rusinci, vlastne oni, tí Rusini môžu aj v tom Šamoríne, proste môže byť a môže sa zapájať do nejakých vecí. Nemusí to byť nejakým spôsobom teda k nejakej lokalite priviazané. Ale zase na druhej strane, čo vy vravíte, že príde tam k Bratislave a proste a nemá dôvod a neviem čo, a nestará sa, a toto sa deje nám, Slovákom. Keď sa nebudeš starať, tak zanikneš. Proste taká je realita. Hej. Na tom manšom národe to samozrejme budeš rýchlejšie, lebo tam to ide rýchlejšie. Ale to je jedno. Hej. Ak sa nestaráš, ak necháš, čo to bolo, človečenstvo a obecenstvo, čo sa somarene vymýšľajú. Hej. Ak toto necháš, aby to preniklo, tak samozrejme, že zanikneme takým istým spôsobom. Ja viem, že mnoho ľudí si hovorí, že nie, nie, nie. A podľa mňa aj Rusini si myslí, že nie, nie, nie. Hej. Toto má byť momentum pre nás. Hej. A takisto sa treba k tým ľuďom stavať nejakým spôsobom. Lebo pán Bober, viete, že to nie len vám robili, hej, oni to robili, tí Ukrajinci Maďarom, robili to aj Rusom, hej, oni každému, hej, lebo sú to šovinisti, hej. Takže ako na Ukrajine nikomu inému, teda tá pšenka nepokvete, jedine, že ste hocičo, ale budete tvrdiť, že ste Ukrajinec, hej, tak vtedy je to OK. A ostatným šlapú na krk Ukrajinci, dlhodobo. Na Ukrajine neboli Rusini nikdy uznávaní ako národ? Alebo to niekto rozhodol niekedy? No rozhodlo sa to hlavne po roku 2014. Aha, dobre, rozumieme. Tam sa prijal nový jazykový zákon a to je hoax. Prosím? To je hoax. Vy nepočúvate pani prezidentku, vy nepočúvate politikov teraz z opozičného spektra. Také na Ukrajine nič neexistuje. Tam sa normálne môžete baviť na úradoch po rusky, aj po rusínsky. To ja som to čítal v denníku N. To je pravda, lebo malo kto vie po ukrajinsky. Dokonca aj sám prezident Zelenský sa kvôli kandidatúre musel naučiť. Dovtedy používal len a len ruštinu. Dnes už, keď na ňo niekto položí otázku po rusky, tvári sa, že nerozumie. Vráťme sa na Slovensku, vráťme sa k Rusinom, lebo
globálnu politiku, keď chceme riešiť, teraz si uvedomiť, že to, čo sa deje Rusinom, sa deje každému národu v Európe. Lebo to masírovanie cez gender ideológiu, to kurikulum, ktoré sa zavádza do škôl, v prvom ročníku sme sa museli vedieť, na konci prvého ročníka sme museli vedieť čítať a písať. Dnes stačí, keď to budú vedieť deti v treťom. To kam smerujeme. Áno, ja súhlasím, že treba konsolidovať hospodárstvo, lebo niekto tu zarúbal 20 miliardovú sekeru, ale pre koho, keď nám naše deti nemajú vzťah k jazyku, nemajú vzťah k národu, nemajú vzťah ku republike, odchádzajú, je im jedno, kde budú v Európe žiť, len aby stanú sa multieurópskym národom, je im jedno, či budú rozprávať nemecky, alebo anglicky, alebo slovensky, je im to fuk. A keď sa už bavíme o jazyku, však len stačí pozerať televízor. Však ja som Rusin, ja nie som Slovak. Takže ja keď nerozprávam spisovne, tak mne sa to dá prepačiť. Ale slovenská reportérka v televízii, keď nerozpráva spisovne, je to hamba. Áno, mňa vytáča, keď moderátorka relácie povie, koľkátku dá porodca súťažiacemu. Koľkátku, mňa ide vystrojiť z toho gauča. Je to pravda, my si nevážime vlastný jazyk a vôbec tie anglické výrazy, ktoré sa používajú v slovenčine, v tej mladej generácii. A zle. Niekedy, a zle, ale niekedy im ani nerozumieš, lebo on fíluje a idem čílovať a som to nafíloval a podobné kraviny. Ja niekedy žasnem, že kam sme to dospeli, že decká doslova prznia slovenčinu. Kde sú učitelia slovenského jazyka, ktorí by im to vysvetlili? Alebo je to tým, že učitelia idú na tú pedagogickú školu len preto, lebo babka povedali, že musíš mať titul. Tak dobre, tak idem na pedagogickú. Nie je chyba náhodou tam, že predtým sa robilo na pedagogickú školu výber, teraz sa robí nábor a slovenský jazyk sa nám takto przní. Ja viem, povie mi nejaký jazykovedec, že každý jazyk, či už je to rusínsky alebo slovenský, sa časom vyvíja. Hej? Ja si dovolím tvrdiť, že keby teraz dám tretiakovi na základnej škole do ruky knižku Pavla Dobčinského rozprávky a keby si začne čítať, tak nerozumie. Ja tomu verím, že rozumieť nebude. Verím tomu. My sme na tom vyrastali. Hej? Dobre, ten jazyk sa vyvíja. Ale przniť ho takým spôsobom, ako sa deje dnes, a opakujem, to sa netýka len Slovákov, ale aj Rusínov, Maďarov, Poliakov, to je jedno. Tak to je niečo neskutočné. Kde je vlastne tá hrdosť na kultúru, hrdosť na dejiny svojho vlastného národa, na dejiny svojho vlastného jazyka? Na Islande majú špeciálny ústav, kde keď príde nejaké nové slovo zo zahraničia, čo je televízor, príklad poviem, alebo mobil, alebo skrátka takéto niečo nové, čo je pomenované po anglicky, oni majú vlastný jazykovedný ústav, ktorý si vytvorí na základe slov z islandštiny a z koreňov, ktorý si vytvorí vlastný názov. Totižto Islandania sú na svoj jazyk veľmi hrdí. Oni sú hrdí na to, že tie ságy hrdinské z roku 900 dnes im ešte stále rozumie. Tak sa to volá ako maďarská skupina Edda. No. A oni vlastne tým ságam rozumejú. V tej pôvodnej islandčine, ktorá má vyše 1000 rokov. Dnes slovenské dieťa 100 rokov dozadu nevie prečítať Pavla Orsága Hviezdoslava, lebo tomu nerozumie. Ale chcem sa spýtať pána hostia, že ospravedlňujem sa za ignorantstvo, hej, ako ja som mal síce najlepšieho kamaša, na výške som mal z medzi alebo riec, ale nikdy som sa nevenoval týmto Rusinom. Máte vy zakodifikovaný ten jazyk nejakým ano. Spôsobom? Od 95. Od 95. A učíte, no. Vyučujete to iba na jednej základnej škole? Sa iba na jednej základnej škole. A učíte to ako jazyk, alebo ako, že v tom jazyku ide všetko? Aj matika, aj fyzika. To je škola s vyučovacím jazykom rusínskym. Uh-huh. Ono je ešte zo pár škôl, kde sa vyučuje jazyk. Je niekoľko tried, alebo respektíve krúžky sú jazykové. Takže je to na viacerých školách, ale už je to fakt len na takej dobrovoľnej báze. Ale nerozmýšľali ste nad tým v tom vašom svetovom kongrese, že by ste to tým deťom zatraktívnili nejakým spôsobom? Ja teraz neviem ako, ale nejakým spôsobom. Ja s vami plne súhlasím, len
Nedá sa to urobiť tak, že ja sa stretnem s kamarátom na pive a dáme peniaze dokopy a ideme robiť jazykovú osvetu. Máme ústav jazyka a kultúry, rusínskeho jazyka a kultúry Prešove pri fakulte Pavla Jozefa Šafarika, ale sedíte pri počítači, skúste nájsť rusínsko-slovenský slovník. No, ja by som toho čakal na vašej stránke Rada regionov Slovenska. No, nenájdete. Ani tam nie? Neexistuje. Nie. Ja som zatiaľ väčší slovník ako 4000 slov nenašiel. Čo je absolútne nepostačujúce. My máme ústav, ktorý vyučuje, pripravuje pedagogov, ale ani nezistíte, koľko ich skončilo v lani, predlani. Jednoducho ani takú informáciu nezískate. Ale to je už kritika do vlastných radov. No samozrejme. Však preto vznikla Rada rusínskych regionov, lebo to, čo sa dialo, ako sa robila kultúra, ako sa vyučoval jazyk, ako sa robila osveta v rámci vnútra národa, bolo robené zjavne zle, keď máme 30% pokles za 10 rokov. Čiže niečo s tým treba robiť. Tak som písal list premiérovi, písal som list ministerke kultúry, stretol som sa s rôznymi poslancami. Ako ja chápem, že mne každý chlapec na ulici povie, ako sa to nedá. Ale my chceme jedno. Rozprávajte sa s nami, počúvajte ľudí z regiónu, tam, kde žijú Rusíni, rozprávajte sa s nami, my vám povieme, čo nás trápi, aj vám povieme, ako by sa to dalo riešiť. Ja nehovorím, že hoďte nám tu 20 miliónov a zajtra postavíme kultúrne centra, ale aspoň nás vypočujte. Lebo pokiaľ nás nebudete počúvať a budete sa tvariť, čo my tam máme takú komisíku a ona to rieši. No nerieši, lebo tu máme výsledky, že to nerieši, že sa to nerobí. Takže rozprávajte sa s nami a budeme hľadať spolu riešenie. Možno o rok, o dva už budú na to aj prostriedky, alebo nejaký vytvoríme spoločne nejaký systematicky postupnými krokami, ako to minimálne zabrzdiť. Lebo chceme, aby tu o 20 rokov bolo 1000 palestínskych zúfalcov. Radikálnych? No asi nie. Poďme si zahrať, Norbert. Dobre. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň všetkých. Pozdravujeme vás z oboch štúdií. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý, áno, tu sa ozval aj host Miroslav Bober. Pán Bober, dobrý deň. Predseda Rady rusínskych regiónov Slovenska. My sme sa v prestávke bavili o všeličo, možno hlavne o financovaní. Upozornili ste ma na, to je taká, dá sa povedať, skautská organizácia mládežnícka, sa volá, že Plast. A ja som si to otvoril a čítam tu, že Zväz skautov Plast ukrajinsko-rusínskej národnosti na Slovensku sa obracia na svojich prázdnicov priateľov s prosbou o poukázanie 2% daní. Ale že prečo? Lebo idú a organizujú každý rok školu, letná škola ukrajinistiky. O Rusíncoch tam nevidím nič. A dokonca aj tá stránka, ja vám to ukážem, tí, čo máte telku, ja tu znak rusínsky nevidím. Ja tu vidím len ukrajinskú a slovenskú vlajku, čiže verziu v slovenčine a v ukrajinčine. Ukrajinsko-rusínsky spolok, nebije sa to? No, slovenská legislatíva nepozná ukrajinsko-rusínsku národnosť. Pozná ukrajinskú a pozná rusínsku. Takže to zavádzanie by sa malo prestať robiť, to je poprvé. Po druhé, Plast je skautská organizácia, ktorá vznikla niekedy v 20. rokoch minulého storočia. A jej odchovancami sú aj Šuchevič a Bandera, tak na okraji. Ich zameranie, ideológiu a ciele, aké majú, neriešim. Áno, jazyková úderka už mi píše, dám si na to pozor, ďakujem Janka, lebo ani ja nie som svätý, to v slovenčinu tiež nepoužívam. Čo zase? Má pravdu. Títo ľudia sa nudia, bože. Nenudia, ale... Nenudia, len čo upozorujem. Si povedal také hrozné? Dobrý deň, Adrián. Prosím, používajte správne podmieňovací spôsob. Nie keby dám dieťaťu čítať knihu, ale keby som dal dieťaťu čítať knihu. Túto chybu robia Slováci od Nitry po Nové Zámky. Pretože som nitrančan.
tak asi, pre, asi tam je ten problém. Ale čo je problém pri národe... Keby som bol býval citlivejšej povahy, tak by som sa aj rozplakal. Ale čo je veľmi dôležité pre národ je vlastne financovanie tej kultúry. Nie vždy si to vedia ľudia sami zafinancovať. Vedeli by o tom rozprávať napríklad Slováci v Srbsku alebo v Maďarsku, však áno. A to isté platí aj pre Rusinov na Slovensku. Mýlim sa? No myslím si, že Slováci v Srbsku sa majú ďaleko lepšie ako Rusini na Slovensku. Určite majú lepšie financovanie. Ale... Vždy sa dá viac. Lebo Slováci v Srbsku majú domovský štát, ktorý im pomôže. My nemáme domovský štát, nám nepomôže nikto. Takže je to úplne iná váhová kategória. Ale čo sa týka financovania, všetko záleží od nastavenia systému. Aj zlý systém je systém. To znamená, že keď... Poviem to tak, ja uvádzam často taký príklad. Ono, keď strom potrebuje na to, aby žil celý rok 1000 litrov a vy mu dáte 100, tak to bude iba bonsaj. No to je presne tak s financovaním. Pokiaľ budete do kultúry postupne ustrihávať peniaze, tak ona vám skape, zanikne. Jednoducho. Lebo pokiaľ nebudete mať osvetové stredisko, kde budú profesionálni muzikanti napríklad, alebo choreografi učiť deti tancovať, spievať, hrať na hudobné nástroje, tak tie deti sa nenaučia hrať na hudobné nástroje, ani spievať, ani tancovať. A je jedno, či je to slovenský jazyk, alebo rusínsky, alebo maďarský. Jednoducho, keď to budete podvyživovať, tak to skape. A budú sedieť, budú mať karpalný tunel a budú ich boleť palce od displeja. No hej, dobre, ale vráťme sa k tomu financovaniu, pretože my tu máme politické elity, ktoré tu boli 3,5 roka, ktoré sa radi zahaľovali do rozmanitosti, že tá rozmanitosť v nej vynikneme a to je to najdôležitejšie. Peniaze idú skôr na LGBTIQ plus aktivity, ako napríklad na kultúru Rusínov. Hej, hovorili ste, že ste sa stretli aj s ministerkou kultúry, predpokladám, že so Šimkovičovou ešte nie. Ale s pani... Nie, práve že s pani Šimkovičovou som sa stretol na 4 minúty v Kamenici na Cirochu pri výjazdovom zasadaní vlády. A? No, tak za tie 4 minúty sa veľa toho nedalo povedať, ale aspoň ten základný nástrel som urobil. No, odtedy sme zatiaľ nekomunikovali. Ako to bolo pri predchádzajúcej vládnej garnitúre? Ani mi neodpísali na list. Nič. Pani žiadna reakcia, ministerka kultúry Miľanová vám neodpísala. Nie. A čo tak napríklad minister financií a predtým predseda vlády Eduard Heger, Igor Matovič, neskôr Eduard Heger ako predseda vlády, alebo pán Odor. Ale Miľanová, Miľanová bola fajn, to si si aspoň mohol zanadávať na cigáňov. Úprimne poviem, že... za minulej vlády nebolo s kým rozprávať. Lebo s pánom Hegerom som sa stretol aj osobne, keďže bol v našej obci a som bol tedy starosta, ale akože rozprávať sa nedalo vôbec o ničom, lebo to bolo iba na fotenie. A tak sme čakali na trochu príčetnejšiu vládu, že snáď vznikne z volieb vláda, ktorá bude príčetná a ktorá bude nás počúvať, aspoň vypočuje. No a čakáme, kým nás vypočujú. Zatiaľ je to slabé. Zatiaľ nič. Dobre, koľko peňazí zhruba vašim odhadom by potrebovali Rusíni na aspoň udržanie toho, čo majú? Lebo predpokladám, že ani na to nie sú peniaze. Peniaze podľa všetkého nie sú na nič. Cez Fond na podporu kultúry národnostných menšín ide napríklad toho roku okolo 550 tisíc pre rusínsku národnostnú menšinu. A keď sa to bude rozdeľovať tak, ako sa rozdeľovalo dovtedy, že keď si pozrete, mám taký prehľad, koľko peňazí ide, kde žijú Rusíni a kde idú tie peniaze, tak... Prešovský samosprávny kraj síce má najviac, ale drvivú väčšinu peniaze zožerie okres Prešov. Okres Bratislava 4 zje takmer štvrtinu všetkých peňazí.
ale drvivá väčšina Rusínov žije na pohraničí. Takže nie sme veľmi spokojní s tým, ako sa tie peniaze rozdeľujú. To málo, tých 100 litrov vody pre ten bonsaj, ako sa rozdeľuje. Áno, si treba uvedomiť, že tá kultúra neupadáva preto, že peňazí je málo, lebo je málo. Ale upadáva hlavne preto, že systém je zlý. Systém, ktorý nastavili, že tu máte pár peňazí, rozdielte si ich a buďte ticho, je zlý. Je zle nastavený, treba ho zmeniť od základu. Celý. Takto. Ale jak si to predstavíte? Ako má to byť adresnejšie urobené? Alebo ako? Ako sa má ten systém zmeniť? Lebo jedna vec je, že poviete, že je zlý, ale keďže ste tam a ste vo vnútri toho, tak by ste mali podľa mňa aj vedieť, ako by sa mal zmeniť. Aby bol dobrý. Ja vám to poviem. Teraz je to nastavené tak, že sa píšu projekty a tie projekty nejaká komisia vyhodnotí a ten projekt dostane peniaze a už sa nekontroluje, iba formálne sa skontrolujú faktúry, že či boli tie peniaze použité na to, čo bolo napísané v projekte. Či na tom festivale, ako deklarujú, že bolo 1000 ľudí, alebo bolo 5, to už nikto neoveruje. Systém cez tie projekty nie je metodický. My chceme, aby tá kultúra sa robila metodicky, sústavne, až do tej poslednej obce. Lebo taká obec ako Kolbasov, alebo Ruský potok, oni nikdy nebudú mať žiadnu dotáciu od štátu. Nedostanú dotáciu na cesty, tak nedostanú na chodníky, lebo sú tak malá obec, že oni nemajú na zaplatenie ani tej projektovej dokumentácie, ani na podanie toho projektu, keď tam starosta robí, dajme tomu, na polovičný úväzok. Ešte musí si hľadať robotu v lese alebo kde, aby vôbec uživil rodinu. A akože nedostane, počúvajte, ja mám informácie a overené informácie, alebo mám kamoša, čo je v Maďarsku v jednej maličkej dedinke, je starosta, a on na chodník a na cestu a normálne to napíšu si nejaký oni a dostanú to. A tie prachy dostanú a fungujú. Dokonca tá maličká dedinka, čo má cestu obyvateľov, pomáha jednej v Dunajsko-Stredskom okrese, ktorá má a majú s ňou nejakú tú družbu, hej, tak viem, že nejaké mikrobusy a to proste ešte tá maličká dedinka pomáha väčšej dedine, oveľa väčšej v Dunajsko-Stredskom okrese. Viete, že ako ten, nemôžete povedať, že nedajú im peniaze, akože im nedajú peniaze, za to, že tam je 300 ľudí, tak nedostanú nič, majú žiť ako v stredoveku? No ja vám to poviem, to je úplne jednoduchá vec. Obec má rozpočet príklad 25 000. To je na svietenie, vývoz odpadu, všetko. Komplet s platmi pre starostu, prípadne upratovačku alebo tak. Teraz potrebujete na chodník 150 000. Máte náhodou vyjde nejaká výzva, treba urobiť projektovú dokumentáciu. Za projektovku zaplatíte 15 000. Musíte mať peniaze na spolufinancovanie. Dajme tomu tých minimálne 5%, sú aj 20% podľa toho, aká výzva. A teraz podáte projekt a vám neprejde. Tak ho dáte o rok znovu novú dokumentáciu, lebo to treba prepočítať. A nesvietite. Obec na to nemá. Dobre, ale jednoducho potom sa ani nezapojí do tých vízií. Dobre, ale toto, rozumiete, toto je chyba v systéme. Ten systém je zle nastavený. On je možno dobre nastavený pre Nitru, hej, ale určite pre malú dedinu nie. No však dobre, ale tak toto treba do nich bušiť a toto treba zmeniť. A presne s tým som začal. Hej. Je zle nastavený systém. A presne to je aj v kultúre. Je nastavený cez projekty. A teraz máte profesionálnych čističov fondov, ktorí sa živia tým, že píšu projekty. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý projekt. Máte prehľad, čo som vám poslal, ako sa čerpajú, ktoré organizácie najviac berú z nášho fondu na podporu kultúry národnostných menšín, priamo pre rusínsku národnostnú menšinu. Vieš čo, kde idú peniaze? To heslo, Norbert, ktoré používaš, že kto urobí najhoršie Slovákovi? Len Slovák. No, to isté platí aj pri Rusínoch. Áno.
Dobre, ale pozrite sa, zase ja neviem, ako, ja teraz nebudem riešiť vaše problémy, lebo ja to počujem teraz prvýkrát, ale len tak, čo mi napadá, pani, nepíšte Adrianovi, kľudne hrajte, môžete štrikovať, ale nemusíte vypisovať, čo mi napadá teraz prvé, je také, že keby boli nejaké, ja neviem, však nejaké stále kultúrne organizácie, neviem, že tam je nejaký, ja neviem, nejaké ľudovky, alebo ja neviem, nejaký krúžok, alebo niečo, čo by malo byť stabilne. A to by malo dostať svoje peniaze a nie na každú somarinu, aby sa vypisoval nejaký projekt. To je vyhadzovanie peňazí. Veľmi správne hovoríte. Presne to chceme riešiť. Rozumiete, však ten krúžok, ja neviem, ľudových tancov v rusínskych krojoch, každý štvrtok po obede sa tam tie decka stretnú z toho, nejakí hudobníci, stojí to toľko to na 50 týždňov alebo na 48 týždňov, koniec bodka, dostanú peniaze a niekto to bude strážiť, teda, či sa to robí. Hej? Ale aby na každú vec sa vypisovali projekty, však to je šialenstvo toto. No o tom hovorím. Je systém zle nastavený. Lenže musíte mať aj tú druhú stranu, ktorá vás počúva, aby ste jej vysvetlili, že ten systém je zlý. PSK má 5 osvetových, kultúrnych osvetových stredisk. Teraz pred mesiacom bolo na stole v zastupiteľstve dve z nich zrušiť. Poslanci to zastavili. Ale to je dočasné. Kam to smeruje? Čiže miesto toho, aby sme to posilovali, aby sme tam dali trošku viacej peňazí a tú kultúru rozširovali, tak my ju pomaličky necháme zakapať. Nové Sedlice je taká domov sociálnych služieb pre starých ľudí. Mali tam 22 lôžok, znížili na 15, teraz idú znížiť na 13, ekonomku a bude centrálna v Prešove a tak postupne a do roka bude zlikvidované. To sa deje všade. Fabriky pozatvárali takýmto spôsobom. Železničná trať sa renovuje medzi od Stráskeho po Humenné a Humenská stanica. Čiže celý východ železničná trať do Medzilaborie, do Stakčina bude rok a pol až dva zavretá. Tie firmy všetky padajú jedna za druhou na hubu, lebo doprava sa im predražuje výrobkov, odchádzajú zo železnic železničiari a keď poznáte niektorých železničiarov, tak viete, aké sú tam náročné testy, psychotesty, skúšky a keď ten výpravca odíde, skadiaľ naberú o rok tých výpravcov. Čo, zrušia trať? Najjednoduchšie bude ju zrušiť. Všetko je najjednoduchšie zrušiť. No, aby sme neboli tak len negatívni a nepoukazovali na to, len na to zlé, čo sa deje. Predsa len aj dobré veci sa dejú však. Samozrejme. Ale nemusíte mlčať, musíte nám ich predstaviť. Robia sa aj dobré veci, lebo povedzme si, že ľudia nie sú mŕtvi a aj z toho mala peňazí, ktoré k nám dotečú, tak sa dajú urobiť aj hodnotné veci. Robia sa festivály, robia sa rôzne oslavy, píšu sa knihy, robí sa kultúra, nie len kultúra, ľudia sú pracovití. Ale treba im trošku pomôcť. A najlepšie bude, lebo zoberieme si tak, systém tvorí kto? Vyrába. No, štát, riadenie. Lebo keď ho nebude robiť, tak ho nepotrebujeme. Čiže my potrebujeme štát, ktorý bude vyrobiť systém. A aby bol systém dobrý, tak musí mať spätnú väzbu. Čiže musí ten systém robiť pre niekoho, nie preto, aby mali úradníci činnosť. Čo niekedy to tak vyzerá, že je to iba preto, aby mali úradníci činnosť a výsledný efekt už je nedôležitý. Ja mám iný návrh, Adrianko. No. Taký kaviarenský. Od Trbišova hore až tam posvedník treba postaviť plot a celé to územie treba odozdať Ukrajincom, keďže sa o ňo nestaráme. Keď nám je to jedno. Rozumieš? Tak budeme... Ja by som bol za to, že neodovzdávať Ukrajincom. Aby ste zle dopadli. Nie, nechajte na samostatný štát.
založíme si samostatnú separatistickú Stačínsku republiku. Viete čo, ja by som vás v tom aj podporil, ak títo ľudia... Rozumiete, ako keď som hlava štátu, vediem štát, alebo proste som nejaký, lebo chcem to najlepšie pre Slovákov a neviem čo, ale žijú tu aj iné národnosti a tam v Medziľaborciach a tam, to je tej koniec sveta, ja to hovorím, tam žijú aj Slováci, nielen Rusíni. Hej. Samozrejme. Pre Boha živého. Ako, rozumiete, ako, že za to prečo? Tak spravme z Bystrice z Banskej spravme hlavné mesto, aby to bolo, lebo z Bratislavy to vyzerá, že je to ďaleko. Ja nechápem, ako nedokáže jeden štát, alebo teda títo, čo sú tam, aj títo politici, nedokážu sa postarať o celé územie pre Boha živého. A to si zoberte, že my sme masný flak. Hej. Ja by som chcel vidieť teda tieto vlády, čo tu boli od 93. že by mali na starosti Francúzsko vo Veľkú Britániu. Ja by som vás tam chcel vidieť, čo by ste tam robili, idioti. A ja to považujem za... Poďte sa, pokiaľ tí ľudia nemajú vzťah k celému územiu Slovenska, hej, tak nie, čo chcete od nich očakávať? Hej, čo? Hej. On sa bude starať o Bratislavu, o Trnavu, hej. Možno o Nitru, aj to málo. Hej. A tam to končí celé. Bohužiaľ. Hej. Možno treba zvoliť iných ľudí zase, Adriánko, čo? Alebo týmto vysvetliť, že v Trnave nekončí Slovensko. Hej. Možno by bolo dobré ešte spraviť, oplotiť Bratislavu, nech si vytvoria bratislavský štát. Tam by mohli vládnuť smeráci v celej Blave aj s tým, aj s Valom, hej. Nech sa tam zožerú. Hej. A my by sme si spravili v Banskej Bystrici hlavné mesto a by sme sa starali o celé Slovensko. To za Zvolenčania by boli nešťastní, že prečo Bystrica pažravá pri Zvolene. Nejaké hlavné mesto by sme určite... Ale však to z Bratislavy by ušlo 100 000 ľudí, to by sme ich tam nasačkovali medzi Zvolen a Bystricu, bolo by to jedno mesto. Neboj sa, všetko vymyslené, všetko. Normálni ľudia z Bratislavy by mohli zaplot ku nám. Ono, zoberte si, že... Snaď žiadna národnostná menšina na Slovensku nemá toľko zmiešaných manželstiev ako Rusini. Yes. Tak moja manželka je Slovenka. Polo, teda. Odšale. Odšale. Mala odšale, otec Rusin a zobrala si čistokrvného Rusina. Ja tu pozerám na tej vašej stránke Rada rusínskych regionov Slovenska, množstvo podujatí, ale vidím tu len ako podujatia, ktoré sa diali v roku 2023. Ano. Čo chystáte v tomto roku, ma zaujíma. Lebo chodím na východ. Súhlasím. Momentálne je to takto. Stránku sme vytvorili, aby sme mali nejaký základný kontakt s členmi v podstate. Ale teraz sme podali projekt na Fond na podporu kultúry národnostných menšín na prebudovanie tejto stránky na úplne inú štruktúru, aby automaticky ťahala všetky tie podujatia po jednotlivých obciach, ktoré sa uskutočňujú a prepojila to do takého interaktívneho celku. Takisto sme napísali ďalšie dva projekty, kde by takou maličkou prvý nástrel doslova suplovanie toho osvetového centra rusínskeho, ktoré by malo existovať, ktoré by sa zaoberalo, že by nie iba jeden projekt v jednej obci, ale napísali sme projekt, ktorý bude sa súbežne bežať v 10 obciach alebo 15 obciach. Čiže uvidíme, ako to vyhodnotí komisia, či sa to bude realizovať, lebo na všetko treba také prostriedky, lebo treba vycestovať, treba s ľuďmi komunikovať, správa benzín a podobne. Takže to všetko by malo riešiť, by malo byť vyriešené konceptuálne a metodicky. Len hovorím, nie, pokiaľ za mi nikto nebude rozprávať, tak to sami neurobíme. Nie, všetko sa dá hneď a zaraz. Áno, ako sami je to na beh na dlhé trate. Ako sami ste hovorili, tak ste vznikli len prednedávnom, dá sa povedať. Takže tej roboty je ako na kostole. A my sa budeme po prestávke pýtať ľudí z východného Slovenska, Rusínov, ktorí sú napríklad v Bratislave, nech sa ozvú a nech povedia svoj názor. Ale ja sa chcem ešte pred prestávkou spýtať tej pani, tej jazykovedkyne, ktorá ti písala. Hej. Lebo to napadlo mi, ja viem, hej, ako stojím. To máme problém, my sme my nepoužívali v starom,
starom svete. Čo je správne, pani? Napíšte Adrianovi, prosím vás. Napadli mi slnečkárske myšlienky, alebo napadli ma slnečkárske myšlienky? Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem všetkých. Pán Adrián, dobrý deň prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. Áno, aj pán host sa ozval. Aj pán Miroslav, dobrý deň. No a 0950661116, mailová adresa rano@infovojna.bz. Bavíme sa na rusínsku tému. Menšina, ktorá žije na Slovensku, nie len na Slovensku. A vy samozrejme môžete prispieť do vysielania svojimi otázkami. Hneď prvá otázka spoza Lamanského prielivu. Haló. Dobrý. Chcel by som poďakovať za dobrýho hostia, ako sám Rusín žijúci, ako si hovorili za Lamanským preplavom. Tiež sa hlásim k tejto menšine, čiže celá naša rodina pochádzame z... Nie, musíš vieš čo povedať, musíš povedať k tomuto národu. Ja sa hlásim k tej menšine rusínskej žijúcej. A chcem povedať, prepočul som odkiaľ je ten pán, ale sami sa chcel som pozeral. Zostakčína, presne, som sa chcel len uistiť, čiže som o nedaleko mesta od Takčína. A tie si pamätám, ako mi vravil môj starý otec, keď počas, dajme tomu, tej, ja to poviem, počas komunizmu chodili a spisovali národnosť a mu vraveli, že mu napíšu ukrajinskú národnosť, že si pýtal rusínskú národnosť, povedal mu, že iba ukrajinská alebo slovenská. No nechcem povedať, čo doslova on povedal, tak mi napíš radšej slovenskú. Problém bol v tom, že prepisovali rusínske národnosti na ukrajinské národnosti. To sú slova môjho starého otca, ktorý umrel nedávno. Čiže viem, aké to bolo. Preto ako sám som sa narodil už potom, čiže by som povedal, po tej revolúcii a tak ďalej. Čiže tiež mi bola písaná slovenská národnosť. Keď som dospel, som povedal, že počkať, moji rodičia sú Rusíni. Tak ja sa chcem v tom hlásiť. Čiže ako rozumiem, zmenšia rozprávam, ale chyba je v tom, možno pán na podpor je v tom, že sa prestali robiť tie veci, ako si pamätá, keď som bol dieťa, že na východných dedinách sa robili na Sviatu Máriu šatry. Dobre hovorím, pán Miroslav? Tak áno, toto sa prestalo robiť, prestalo sa to podporovať. Kultúrne domy, zabavy a tak ďalej už nie sú, aj keď prídem na Slovensku, to tam chýba. Je to prosto... Áno, ako ste vravili, aj tie, lebo nie sú dotácie, prosto tie cesty sú, je by tam mať tankodromy, chodili každý deň, že tam treba 4x4, aby človek prešiel. To presne chýba. Ja som chcel povedať, že aj moje deti, ktoré sú narodené, aj keď bude ten cenzus, či ako to volá, napíšem ako rusínske, takže máte ďalších dvoch navyše do počtu Rusínov. Čiže sa nemusíte toho báť, pokiaľ budem žiť, budem stále Rusín a aj tak umriem. Ja to som chcel povedať. Dovidenia, príjemný deň prajem. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Vítajte v klube. A máš to, ale toto mám z Británie aj mail. Ahojte, Adrián a 20-ročná fotomodelka. Iba vás chceme celá rodina pozdraviť z UK, ako sa hovorí na Detve a v Stakčíne. A samozrejme, hostia celá rodina. Sme Rusíni, konkrétne z Uliča, ale aj keď žijeme ďaleko, naše srdcia sú stále doma. Vždy a všade sa hlásime k Rusínom, a teda k Rusnákom. Vždy bude platiť, že najkrajší kút v šírom svete je naša rodná zem. Pozdravuje nás poza prielivu Peťka. Ďakujeme pekne a pozerám, že máme ďalší telefonát. Dobrý deň, prajem. Pozdravujem z Bratislavy. Som Dano. Intervenu počúvam v podstate od obdobia tej nešťastnej pandémie, takzvanej, ktorá tu vznikla. Zaujala ma naša relácia z toho dôvodu, že tiež mám predkov synov. Myslím si, že celkom významných ľudí, minimálne prapradeda a pradeda. Jeden bol Peter Mačik, ten sa narodil ešte v roku 1836 z okresu Stará Ľubovňa z obce Kamionka. A bol predseda súdnej stolice a mešťanosť v Staré Ľubovne ešte za Rakúsko-Uhorská. Je zaujímavé, že v žiadnej rusínskej publikácii sa o ňom nevyskytla v podstate žiadna informácia. Možno ak by ste mali, tak keby ste mi vedeli potom nejakú informáciu publikovať, či už na stránke Rusínskej národnej rady. Ale veľmi dôležitá osobnosť je tiež Konstantín Petrovič Mačik, ktorý bol jedným zo zakladajúcich členov Ústavného súdu prvej Československej republiky. Tiež v podstate dosť významná osobnosť. Zároveň bol
predsedom Ruskej národnej strany, ktorá bola za prvej Československej republiky na Slovensku, pôsobil v Košiciach, takisto aj v tej rodnej obci Kamienka. Dneska sa to bola Kamienka, je to v okrese Stará Ľubovina, neviem, či pán predseda pozná aj túto obec. Legendárny ľudový súbor z Kamienky poznáme napríklad. Áno, áno, áno. Barvinok, jeden zo súborov taký akože známy. Chcel som iba upozorniť, že áno, na začiatku ste spomínali pieseň Hej Sokoli, že či je ukrajinská, tak samozrejme ukrajinská nie, lebo keď tá pieseň vznikla, tak takýto národ nikdy neexistoval, nikdy nebol v podstate takýto národ v tom čase publikovaný. Informácie o tomto národe sa usmieva. Udelovať niekedy až v období okolo roku 1870, aj vtedy nastalo aj vlastne prenasledovanie Rusov v Rakúsko-Uhorsku. Celkom zaujímavé publikácie o tom napísal ešte vlastne aj môj pradedo, tento Konstantín Petrovič Mačík. No a myslím si, že malo by sa zabúdať, nemalo by sa zabudnúť, že okrem jedných z tých koncentračných táborov, ktorý bol Telerhof, ktorý bol v Rakúsku, tak ešte bol koncentračný tábor Trezín na území dnešnej Českej republiky, kde tiež v podstate od nejakého roku 1913 začali internovať a vyhľadzovať takisto obyvateľov ruskej národnosti, lebo vtedy si hovorili, že sú ruské národnosti, že rusínska národnosť, pán predseda asi vie, že v tom čase ešte nebola takto v podstate pomenovaná. Aj samotný vlastne pradedo, čo sa nejaké dokumenty zachytili, sa v podstate vyhol poprave obesením v podstate len v poslednej chvíli, lebo ho informovali, on bol aj právnik v tom čase komerčný, aj šikovné deti posielal na štúdia do Bratislavy, do Budapešti, pomáhal v podstate tomu rusínskému národu, ale čo je zaujímavé, že vlastne vlastné dediny ho v tom čase udali za panslavizmus a musel ujsť do Srbska, kde sa mu podarilo vlastne prečkať prvú svetovú vojnu a získal aj najvyššie srbské vyznamenanie, rad dvojhlavého orla, ako spolupracovník Srbska, ešte presne neviem, za čo to dostal v tom období. Každopádne po skončení prvej svetovej vojny sa dostal do Československej republiky, kde bol jedným zo zakladajúcich členov Ústavného súdu prvej Československej republiky a zároveň člen prvého krajinského zastupiteľstva slovenskej krajiny v rokoch 1928 až 1935. Čo je vlastne prvý zastupiteľský orgán územia dnešného Slovenska, ktorý bol zvolený prvý raz v krajinských voľbách v roku 1928. V zavedení krajinského zriadenia. V tom čase tam bol nie za Rúsku národnú stranu, ale volala sa Československá národná demokracia. To sú len také akože... Zaujímavý exkurs do histórie. Dobre. Áno, áno. Také niektoré informácie, ktoré by možno stálo za to, keby si súčasní rusínsky dejatelia nejakým spôsobom sa tým začali zaoberať, práve o takýchto významné osobnosti nejakým spôsobom ich podoprieť aj v literatúre. Napísal dokonca aj prvý rúsko-maďarský právnický slovník na Slovensku, lebo neexistoval takýto pomník, takýto slovník týchto právnických pojmov v tom čase, čiže vlastne vystavil a publikoval vlastne prvý úplne slovník právnických pojmov v tom čase. Neviem, či pán predseda pozná túto osobnosť. Dobre, ďakujeme, lebo musíme dať aj iným priestor. Ďakujeme veľmi jasne, pekne. Ďakujem za Beber. Ďakujeme. By som na to zareagoval. Môžem? Môžete, ale ja vám chcem jednu vec povedať. Po tejto relácii zistíte, že vás je oveľa viac ako 23 tisíc. Ja viem, že nás je viacej ako 23 tisíc, len tí ľudia si musia uvedomiť, že kto sú a priznať sa k tomu. Ale pán hovoril, že Rusíni sa identifikovali až po vojne ako Rusíni. To nie je pravda, lebo v 9. storočí už sme spomínaní ako Ruténi a raz som zachytil, a teraz to neviem dohľadať, že už Plinius, rímsky historik, nakreslil v Karpatskom oblúku na jednej mapke a napísal do toho Ruténia. Čiže musel to byť taký štátny útvar, keď to malo hranice. Všetko mu veria, len tú mapku nie. No, takže to je tak. Dejiny sa upravujú. Problém je v tom, že my v podstate nemáme vlastných historikov, ktorí by spracovali tú našu históriu.
boli, lenže sú už, buď sú starí, alebo sa tomu nevenujú a veľmi veľa, a to sa týka aj slovenských dejín, a celkové dejín Slovanov, lebo stále fičíme na dejinách, ktoré nám napísali v 17. storočí Nemci. A raz by sa tí Slovania ako nositelia európskej kultúry by sme sa mali konečne prebrať a začať si písať vlastné dejiny, nie aby nám ich písali iní. Takže... Máme ďalší telefonát, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, poslucháč do Vedomice. Pozdravím vás všetkých. A keď počúvam Rusin FM rádio a rozprávajú tam, tak mám taký dojem, že tá rusinčina kodifikovaná má hodne slovakizmu. A ja viem, že časť rusinského národa Lenkovia žijú aj v Polsku. A v tom náreči, teda v tom jazyku, tie polské vplyvy nejako ja necítim. Tak sa chcem opýtať, či tá kodifikácia, ktorá prebehla na Slovensku, bola prijatá aj tými Rusinmi, čo žijú za hranicami Slovenska. Ďakujem pekne. Dobrá otázka. To, že bol jazyk kodifikovaný, je jedna vec. A ako bol kodifikovaný a ako sa s tým vysporiadali Rusini, je druhá vec. Máme tri rusinské kmene, základné. Sú to Huculi, Bojkovia a Lemkovia. Na Slovensku máme aj Lemkov, aj Bojkov. Lemkovia prakticky boli za hranicou tu hore na Poľsku, Lvov a týmto smerom, kde akciou Vysla boli z Poľska vyprataní do pohraničia s Nemeckom, rozprašený kvôli tomu, že časť ich spolupracovala s banderovcami po vojne a hlavne tým, že tam tí banderovci robili veľkú šarapatu a vyprašili tých rekrutov poľských mladých, tak vysťahovali celé pohraničie, všetko vypalili do tla, aby tí nemali sa kam vrátiť? Nemali zázemie. U nás robili takisto neporiadok. A nech si hovoria, že akí to boli svedci, no neboli svedci. Lebo mám priateľa, ktorému zabili deda, tak skúste mu povedať do očí, že to neboli banderovci, čo s vami narobili. Ruky má ako lopatky. No, ale čo sa týka tej kodifikácie, jazyk bol vytvorený ako určitý kompromis. Celonárodná diskusia nejaká masívna neprebehla. Bolo to skôr v akademickej sfére urobené. A mne, ako Bojkovi doslova, ja som pujďák, veľmi nevonia, že jazyk znie píďacky, skôr lemkovsky. Ale jazyk by mal byť skôr vytvorený tak, že jedno že napríklad rebrík by mal aj ďalších 5 ekvivalentov, ktoré sa v jazyku používajú v národe. A prečo by nemohlo mať 5 výrazov na jednu vec? Ale my máme len jednu, kodifikovaný jeden a ako som hovoril, ani ho nenájdete slovník. Čiže čo potrebuje národ? Potrebuje urobiť inventúru v jazyku, kultúre, v celej sfére života. Urobiť inventúru, porozprávať sa so štátnymi činiteľmi a urobiť s tým poriadok. To chceme. No, pán Bober, tak vám poviem. Veľa roboty vás ešte čaká. Máme ďalší telefonát. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, pán. Vlastne v mene. Ja som tiež Rusin. Pochádzam z tej oblasti ako pán host. A chcel by som len takú poznámku k tým počtom Rusinov, pretože je nás veľa, ale tým, že väčšina z nás má Slovensku ako národnosť si píšeme, tak tým pádom nemôžem byť zaradený. Hej. A podľa mňa to bolo z toho dôvodu, že sme nemali v mojom čase, hej, ja som ročník 67, tak tam bol na výber iba slovenská národnosť alebo ukrajinská. Hej. Dokonca mám osobnú skúsenosť, kedy mi učiteľka na základnej škole svojvoľne napísala na vysvedčenie ukrajinskú národnosť, čo môj otec samozrejme vyriešil rázne. Ale chcem povedať to, že sme šiesti súrodenci a od malička sme vyrastali s tým, že sme Slováci, aj sme Slováci, áno, žijúci na území Slovenskej republiky a som na to hrdý.
ale som Rusín. Hej. A keď už bola možnosť si napísať tú rusínsku národnosť, tak ja myslím, že z nás šiestich súrodencov mám iba ja. Hej. Že ja som si to zmenil, ostatní majú naďalej slovenskú národnosť, ale vôbec to asi ani neriešia. Hej. Takže tým pádom si môžete urobiť nejaký obraz, ako to je s tými počtami Rusinov, hej? To je len taká poznámka. Majte sa pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Aj moja kamarátka, Vierka, pozdravujem ťa týmto, tiež vlastne presťahovali sa pri Bratislavu, tu majú prácu, ale svoje deti vedú k tej národnej hrdosti, hlásia sa k rusínskej národnosti. Doma sa s deťmi rozprávajú výhradne po rusínsky, čo ja viem. Ale keď chceli zapísať deti na matrike a chceli zapísať tú národnosť rusínsku, tak na nich pozerali, ako keby prišli z inej planéty. V Bratislave sa hovorí. Hej. Pozerám, že máme ďalší telefonát. Nech sa páči. Zdravím vás, páni. Vlasto Košice, toho času veľmi malebný kraj na Rusnákoch, ako sa hovorí u nás, Hostovice a Osadné. Pán to, predpokladám, bude poznať. Počúval som vašu reláciu s veľkým záujmom a žiaľ musím povedať jednu myšlienku, ktorá je veľmi, veľmi taká nepríjemná. A to, kde nič nie je, ani smrť neberie. A prečo to poviem? Hovorím, teraz sedím v strede obce Hostovice. Mali sme tu svojho času reštaurácie, mestský úrad, všetko možné fungovalo. Okrem tohto obchod pomaličky po jeden, po druhom poodchádzali, zrušili. Dokonca krčma sa zavrela. Čo mám vám povedať? Susedná obec Osadné takisto obmedzené otvárať tie hodiny a podobne. Starostovia robia, čo môžu, ale to je tak akurát všetko. Držím im palce aj v jednej a druhej obci. A teraz idem k podstate. Posledný človek, ktorý sa možno trošku o tento kraj staral, bol pán Biľak. Verte to, ako chcete, robte, ako chcete. Viem, pred chvíľočkou odznieli informácie o odsune Lemkov a Zavroclav. Robil som s Poliakmi skoro celý život. Veľmi dobre to poznám. Ale poviem veľmi podstatnú vec. Bol som napríklad na Ukrajine, Ivano-Frankivsku, v 2018 roku a keď som sa s svojím pracovným kolegom začal rozprávať po rusnácky v reštaurácii, joj, len ticho, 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 bo tu nemôžeš. Hovorím, čo nemôžem? Ja som zo Slovenska, ja môžem všetko. Tak to nejak prešlo, ale mnohí ľudia sa pozerali. A teraz idem k podstate veci, prečo volám. Bol niekto z vás sa pozrieť do Beskidského národného parku z poľskej strany? Tam, keď prídete autom, a to je irónia, cez hranicu je to z jednej alebo druhej obce plus minus 5 alebo 8 kilometrov, Cisna a ďalšie dediny, neprejdete. Keď sa tam chcete dostať do tej dediny, musíte prejsť 110 kilometrov, aby ste sa tam dostali cez Medzilaborce a tak ďalej a tak ďalej. A teraz idem k tomu, čo chcem povedať. Neexistuje u nás vôbec žiadne cestné prepojenie z tejto oblasti ako ruské sedlo a tak ďalej a tak ďalej. Áno, ide to povedľa nádrže, na pitnú vodu a tak ďalej a tak ďalej. Ale chcem poukázať na jednu vec. Na poľskej strane máte tisíce a tisíce ľudí. Garantujem vám, keby ste teraz tam prišli, nemáte cestné auto. Áno, a to boli oblasti, ktoré boli vysťahované, boli vypálené. Choďte sa dneska pozrieť do týchto oblastí. Reštaurácie, život, všetko fantasticky funguje tam, tam to ožíva. A u nás, bohužiaľ, skapal pes. Čiže myslím si, že by bolo veľmi dôležité zatlačiť aj na našu vládu, aby tu niečo urobila. Poliaci neustále tlačia, aby sa buď Vyšná Jablonka, alebo ruské sedlo nejakým spôsobom spriechodnili na aspoň pre motorkárov, aby to tu ožilo. Tu neožije, dokedy neprídu ľudia. Tuto neožije, dokedy neprídu ľudia. Takže toľko je môj názor. Ja hovorím, ja som srdcom Rusnák jak repa, ale hovorím, dokiaľ tuto neožije, neotvorí sa to, čo tu existovalo, nepríde tým pádom práca, aspoň v tom turistickom ruchu, túto zakape. Bohužiaľ, budeme sa do hrudi byť. Ja som tu, ja som v Nemecku, v Anglicku, ja som v Bratislave, Rusnak, ale to je tak, viete na čo. Na tri veci. Ďakujem vám veľmi pekne a držím palce. Ďakujeme. Ja by som k tomuto chcel len dve veci povedať. Pán Bober, ak
tam zatvárate krčmy, tak vymierate, to vám zaručia. Ak už ani alkohol nepijete, tak, tak to je zle. Ale toto, čo vravel tento poslucháč, vieš náš spoločný známy v Tatrách, Adrian, a ja som tam raz bol, niekedy nie sme tam boli v apríle alebo kedy a tam normálne to bolo mŕtve, nie? A on bude, že tu zdochol Pejznoro, poď, zadaj do auta, zobral nás do Zakopaného a tam boli desiatky tisíc ľudí. Hej? A ja sa pýtam, ak to Poliaci vedia? Hej? A teraz podľa toho, čo ten pán vraví, tak na druhej strane tam u nás zdochol pes, tam to žije. Ako, to je taký, však nemusíme nič vymýšľať. Povedzme si, my sme hlúpi Slováci. Poďme to rýchlo iba okopírovať. Robme to jak Číňania. Okopírujeme, čo robia Poliaci. Aký, v čom je ten rozdiel, pán Bober, medzi nimi a nami teda? Takto. Najprv by to museli naši politici chcieť. No dobre, keby chceli však. To je, keby chceli, tak stačí len kopírovať od Poliakov. Aj. Lebo je napríklad taký projekt Interreg, ktorý funguje na cezhraničnej spolupráci. Tak kým to, čo urobí naša slovenská strana, kým sa to všetko spočíta, prekontroluje, Poliaci už majú ďalšie 4 projekty urobené. Len si zoberme cesty alebo diaľnicu, čo je na Kysuciach smer Polsko, alebo na východe smer Polsko. Poliaci to už majú nachystané, my vajatáme. Stále nič. Ale čo sa týka ruského sedla, pred 4 rokmi Svetová banka zatočila globus a ďobla prstom do Národného parku Poloniny. Tak prišli tu experti a vymysleli takú stratégiu, že sa urobí cyklochodník Poloniny Trail. Nakreslili ho pekne na takých 96 kilometrov. No a tá prvá etapa, ktorá mala byť Snina ruské, Ulič Krivé, sa mala realizovať. Zatiaľ sa realizuje od Snina nie, ešte 1,8 km, lebo dodnes Sninčania sa nevedia uvedomiť, aby poskytli mestu pozemky, ale od katastra Sniny Stakčin do Ruského 26 km sa bude v maji odovzdávať nový cyklochodník. Takže a keď sa poliati tie 4 milióny turistov, ktorí čakajú za hranicou v Ješťavskom národnom parku, dozvedia, že tu je zjazdná cesta, že nie sú diery po kolena, treba byť na to pripravený. Posledný telefonát dnes, nech sa páči, počúvame. Som konečne. Radovan z Breznice. Počúvam vás a chcem potvrdiť iba slova toho predošlého volajúceho. Tiež som polovičný Rusnak a bol som teraz v tých Biešťadách v pondelok. Je tam, ako on hovoril, veľa reštaurácií, spustu turistov a u nás ako keby zdochol pes. Pritom u nás máme také isté krásne hory, kopce, mesta, dedinky, kostolíky, ako aj oni. Škoda len toho turizmu, no proste. U nás no, to... ale vieš, ale toto nie je len na severe. Zoberte si napríklad, poďme do Plešivca, poďme do jaskyne Domica, ako to vyzerá na slovenskej strane, ako to vyzerá na maďarskej strane. No. A takto si my žijeme, sem tam si aj dáme. My sa nevieme predať. My máme tak nádherné veci, ktoré nám, by nám mohol závidieť celý svet. Ale my sa nevieme. Ale dobre, bavme sa o tom, že sme skúpi Slováci. Nič nepredávajme, ale pre seba aspoň niečo robme. Rozumiete? Aspoň pre Poliaci, našich. Poliaci robia všetko len pre seba. Len a len pre seba. Tam sme čakali 5 minút v rade, kým sme sa dostali do reštaurácie na jednu kávu. Tam boli všade veľké rady pred reštauráciou. A reštaurácia, tiež dobrý názov mala, Pavel necalkem švienty. Ale ľudí na poprask. Ďakujeme veľmi pekne za postoj. Tak len toľko. Základný problém je v tom, že keď nemáte obci kanalizáciu a vodu, tak nebudete tam mať ani reštaurácie, ani ubytovanie, ani turisti. Taraba vám slúbil, som zvedavý, či splní. Miroslav Bober, dnes hosťom v štúdiu Juh. Ďakujeme pekne, že z takú diaľku ste teda merali až sem k nám do Šamorína. My to máme iba 500 kilometrov, ale vy k nám máte až 500 tisíc metrov. Tak, dnes sa rozlúčime, ide víkend. Ja vám ďakujem za podporu, za pozornosť.
ak môžete, čo najviac času strávte s rodinou, ale ak ste v práci, čo sa tiež môže stať, tak nech vám to ubehne čo najrýchlejšie a počuť a vidieť sa budeme opäť v utorok krátko po 9. Majte pekný víkend. Počuli ste ho? V utorok. Nevypisujte nám pondelok. Ne? Samozrejme, hostovi Adrianovi a poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt, patrí naša vďaka. Prajem vám všetkým samozrejme pekný, nikým, ničím ani nami nerušený víkend. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.